Čaute, vitajte pri Luživčák podcaste. Som tu Jakubo Lužina, ktorý rozpráva veľa, a môj ctený kolega Gabo Živčák, ktorý rozpráva k veci. Ak sa vám táto epizóda páči, môžete nás podporiť na Patreone. Alebo pod každým našim dielom nájdete tzv. Luživčák Biolink, ako bio, raw link, to znamená, že tam nájdete všetky dôležité odkazy ako YouTube, Spotify, Apple Podcast, ale hlavne dva najdôležitejšie, a to Patreon a Buy Me a Coffee, kde nás môžete finančne podporiť. Ďakujeme. A ľahli sme si do postele, a keď po pol hodine toho, ako proste bol iba šialene šťastný a fucking cute, vôbec nespal, tak len Ivana ho zobrala a išli sa hrať do obývačky a nechali ma spať od pol siedmej do 8 som spal. No mama, taký režim, že ona stáva o 11, ale teraz noci ty koko dvakrát stála na 2 hodiny. Že... Na 2? No normálne, že a druhýkrát už keď stála, ja že ne, ty koko, prvýkrát som ešte ako tak zaspal, že mladá s ňou išla. A druhýkrát už ty koko sa to nedalo. Dobre, Frank, sme, môžeme? Toto bude ináč veľmi fotrovská epizóda, ja sa hrozne teším. A aj mi to jedno. To je aj... dobré, tak ja si zdriem. Veď však spíš, kámo. Vôbec nevyzeráš, že by si nespal. Si tu s nami vôbec? No. Počúvaj, toto čaro týchto ranných epizód, Frank, budeš zodpovedný za to, že keď ráno natáčame, musíš byť strašne hlučný ráno. Dá skolo 6. 7. Ale že normálne, siréna. Lyžičky do drezu. Lyžičky do drezu. Mačku do vane. Hoci čo. Mačku do s fénom. Frank má kacúra, ktorý a reálne, ale ich mačky majú radi vodu. Hej. Ja som, keď fakt? Som u Gaba videl, no, normálne jediné kacúr, ne? Všetci tri sú kacúry. Okay. Teda vás už iba jeden, lebo Janči s Ľudskou sa odsťahovali. Tak okay. A môj nemá mu zrad vodu, iba ten bielý. Hej, ja Ernest nemá, iba Sali mal rád vodu. Nechal sa proste. Aha, lebo normálne, že nepoužívané umývadlo, evidentne aspoň proste 48 hodín nikto tam nebol, lebo proste spanský barák. A dve takéto ťapky od mačičky. Vieš, že o, tu niekto dlho bol. Dlho sa takto otieralo kvapkajúce umývadlo. No. No, naša mačka vôbec nechce vodu. Neznáša. Akože ide sa napiť do umývadla. Ty máš iba tiež ma? Ty máš toho mačku. Démona? No, červeného. To je tvoj démon? Dapi. Dapi je tvoj? Dapi je môj. No. Ja som si myslel, že to má Simple Sample. Dapi je môj. Či nie Simple Sample? No, že je Simple Sample. Simple Sample. A Dapi je inak démon v tom kreolskom dialekte, tak vlastne mu to úplne sadlo. Ale ona, ty kokos, neznáša vodu. Ale miluje myši, zajace, vtáky, ty kokos, všetko nosí domov. Ó, glupý dupy, to je glupý tvoj? Glupý dupy, no. Glupty. Dobre, začíname oficiálne. Počkaj, daj mi chvíľu, Frank. Ešte musí si pocáhnuť. A 3, 4. Čaute, a sme späť a máme tu veľmi, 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 veľmi špeciálneho hostia, Kubovho hostia, z Medial Banana, až z ďalekej, Erika sme tu už vlastne mali, takže je to ten druhý. Áno, lebo po správnosti, lebo Erik je dlhšie môj kamko, je to proste, nemám nič proti tebe, že, výborné vlastne všetko. Vlastne vaše priateľstvo ešte muselo dozrieť. Máme všetko toto, vieš, chápeme, baglán, hej, ale... Ale Erik proste s Erikom, ja ho poznám od, ty vole, 15 rokov. Erik bol proste, že keď som došiel do Bratislavy 14-ročný na stredoškolský intrak bývať a začali sme chodiť do medickej, lebo je tam veľa vzduchu a málo policajtov. Priestoru. A priestoru a tak, tak proste, tak Erik tam bol normálne, ja si ho pamätám ešte, keď mal úplne šialené dlhé vlasy, on mal tú grunge-ovú éru, potom chvíľku mal Bob Marley éru, potom mal naspäť grunge-ovú éru, hrával potom s nejakou takou divnou kapelou. Ja ešte všetky kapely... Nedráždiť sa volali, myslím. Áno, Ježiši Kriste! Ako? Nedráždiť. Nevraždiť. Ja ich všetky volám Arakain. Neviem prečo, ale ani neviem, čo je Arakain, ináč ako skupina. Kapela, ale vždy, keď si predstavím mladých ľudí, ktorí hrajú gitarovú hudbu, či je to, a ja som akože kľudne hraj soft rock, ale ja tým, že neviem, čo je Arakain. Proste random zo skupenie ľudí. Arakain. A slova písmen. Arakain. That is Arakain. Neverím ináč, že Arakain je čo... Znamená. To sú všetci tí, čo nevieš prečítať ich názov, lebo to majú tými... No to už rúnami. Ten metalovým oným nápisom. Hej, vyzerá, že presadza strom, keď sa pozrieš. Že kto príde? Ktorý udrel blesk práve. Ale oni sú veľmi inkluzívni, podľa mňa, lebo kopus tých im musí písať niekto, kto má proste Parkinsona alebo niečo také. To robí jeden týpek všetko. Jeden týpek. Keď zomre. Strašne v strese. Piči všetci. Má dietu len pervitín a kofeín. A reálne proste, tu máš ďalších 200
Mr. Lock! Neviem, skončí dead metal. Tým zomrie dead metal, presne. Do piče, už nemôžeme robiť, už chalani. No a teraz došiel konečne čas na... Uf, ja som si pokazil tepa. Oj, oj, oj. Tu prdzí ty koko strašne. No, nie, to je toto. Nie, to je tam čo. No, čau, dámy a páni, generál Pokémon, veľký potlesk. Teraz je potlesk po zvuku. Ľudia šalejú. Virtuálne podprsenky takto lietajú. Á, dostal som ju. Dredy. Hodil niekto po tebe dread? Dread ešte nie, ale ja hádžem po ľuďoch dredy. No, to je jedna z najlepších vecí, čo, keď máš dredy. Keď ktoré za mnou... Aj keď ja si nemôžem svoje bývalé porovnať s touto tvojou vraždou, ale to bola najlepšia vec na dredoch, keď si mal proste... Ty už to veľmi nemôžeš ešte tak urobiť, čo? Ale furt to zabudne niekde... Fakt rozhádžeš. V obchode, že to hodím za seba, alebo tak a niekto... Au, za mnou iba furt... Au, no, hejde si na to pozor. No s tým vieš zabiť babičku, kámo. Týmito klobásami vieš zabiť babičku. Vystaj na hlave. No jasne. Malý krehký človek sa len tak zrúti pod váhou. Malý krehký človek. Cítiš to ináč, že máš silnejší krk ako mi ostatní? Mám tu také six-packy. Máš, že? Že to máš takto normálne app? Vieš čo, ani ne, tým, že to rastie akože postupne, vieš, že ono, keby mi to teraz niekto pripol na hlavu len tak z ničoho, no, tak to asi cítim, ale tým, že to už mám ono, koko 18 rokov, tak ono si na to zvyká asi ten krk tak postupne. A ani si to nikdy nestrihal, alebo niečo s tým nerobil? Nikdy, akože... nikdy, nikdy. Tak toto ide. Tak toto vyzerá. Len to občas necháš zadrediť viacej. No, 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 no. OK. To sa tak robilo, to raz za rok alebo za nejaké časové obdobie, vždy väčšinou na nejakom fritekne alebo na festivale. Nejaká baba, čo má hardík. Hej, dojde baba a povie, nechceš, a ty si sadneš a za dva špeky ti spraví prosté dredy. Ja chodím ku Galankovi, no, dredy BA, urobím reklam. Ty už, má, už je profesionálna dredaren? Áno, áno. Wow! No, je to super. To Vanda z 8 sa posunuli. Poznal si ich? Vanda z 8, oni boli, že prvé, že dredy dačo v Bratislave. Okay. Hej, a potom sa rozišli a už... Viem, že sa chodeval do takého nejakého tatu štúdia. Viem, že si chodili, chodievali dorábať aj robiť dredy, ale fakt neviem, že ja som to mal vždy také naturál. No jasne. Len som to mal potom strašne rozbité a tento chalánko, že ja ti to opravím. A je to super, chodím tam raz ročne a urobí mi to, že potom nemám ofinku takú, že iba ofinkami vlaje, vieš, do očí, že nič nevidím, to je on. Ale po tebe musí byť taký, že musí si dať, že deň voľná, alebo tak. Alebo už predtým sa rozcvičuje, lebo proste to je kopa roboty, to nie sú obyčajné dredy. No, operácia mozgu. Je to dlho. Môj brat Tulko, veľmi ťa pozdravujem. A ja pozdravujem Tulka. Tak, on mal svojho času, prekrásne, prekrásne. On mal obrovitánske. Obrovské dredy. Obrovský človek, vo všetkých slovách. Pretože na ňom to nevyzeralo tak, zve, že keď máš, mal dredy po pás. Ja by som mal... Ale má 2,10 m. Hej, takže mal taký štandard mal proste, dredy. Mal seriózne, že keby že to má proste citrón, tak si s tým zavezuje bot. Ješ reálne. Obrovský, ty kokos. Ja si ho pamätám, že on robil akcie v Brne vlastne. Áno. Regemaniak tiež. Áno, áno, veľký. A teda u nás sa to tak nejako dedí v rodine, v podstate od neho ku mne. Od neho ku mne. Hej, zatiaľ veľmi krátke dedenie, musím povedať. Od neho ku mne. To je dobré dedenie. Jo, jasne, Tulo, je však, on mal festiak, ten Reggae Roots, či čo to bolo, no, niečo. A to bol prvý koncert Medial Banana, čo ste mali v Čechách, alebo niečo také hovorili. Pravda, je to tak. A to brácho v tej norme, že taká nová slovenská reggae kapela, že proste musím ich zavolať, že brutálne. Zlatý, že nám dal vlastne priestor vtedy. No a vieš, to bol taký fest, jak hralo sa za nič v podstate, alebo tak. No jasne, môj za brácho, parky. Môj brácho si zobral pôžičku z banky nejakých 80 000 českých. Na festival. Na festival. A dali mu to. Literally nič. Polku z toho mu ukradol taký Rus. Čo si to bral s ním? Polku z toho mu ukradol týpek a aj tak dali festival úplne pohode. Lebo proste... Fakt to bolo, že 8 ľudí z jedna... Tak ako predstav si, že vo vašom dome býva 8 ľudí, mm-hmm, tak všetci sa zoberiete a urobíte festival... A je veľký. Bolo to celkom ako, že boli tam fajn, 3 stage, proste reálne, to bolo, že neuveriteľný fit. Ja som vtedy to nechápal, lebo však som bol ešte malý a sprostý, len som tam došiel, že a tu môžem fajčiť na vrednosti. A to bolo všetko, doslova. A teraz, keď si na to spätne pozerám so všetkými týmito kaščákami, ty vole, a bez urážky teda, sveťami a všetkými týmito chalami, čo proste, že hej, hej, nedostal som od štátu 17,5 milióna eur, tak teraz tak viem, že, vieš, akože kámo... Jo, môj brat to urobil za 80 000. Plne to chápem, plne všetko, ale ty kokos... Môj brat dal, že brutálny fit vtedy. A tiež to bolo len vlastne, že... Teraz už ale nikto nechce hrať zadarmo, vieš, ako... Iná doba. Podľa mňa by možno chcel, ale tiež toto máš podľa mňa šancu urobiť raz.
Áno, áno. Mm-hmm. Raz, keď začínaš. Keď ťa všetci Čaute, áno, máme nultý ročník áno, áno, a poďme príte. Niečo rozbehnúť. Ja som vo veľa projektoch takto teraz, že proste robím zadarmo a je to niečo, čo proste sa skúša prvý raz, alebo proste dobre, tak ideme do toho všetci zadarmo. Čiže nemám ani ja ako artist, teda, fuj, to teraz všetci artisti. Trepe pičoviny a hovorí tomu umení. Ty on, aj, ty. Ešte básničky nám poď rozprávať. Ioni, Slampo a Tri. Však to nedáva Dmitel. No ale máš, a ja proste dávam oveľa väčší ten wiggle room veciam, čo proste všetci sú zadarmo. To je podľa mňa veľmi základný faktor. Alebo keď vidíš, že ešte chlap prerába, tak si, že dobre, jasne, nebudem si pýtať ani na cestu. Vieš, všetky tieto proste, dojdete do Považskej dať stand-up za, neviem, hociakú tému alebo kauzu. Klietkovichov, konopný väzni. Veteráni z vojny, ktorá sa Peter u nás... Beach. Áno, áno, Peter Beach projekt. Že každý, kto počul Peter Beach ale projekt, no. Že stretneme sa v jednom meste a že... Začne healing. Ale oni sa zavolajú do troch pody, nemôže si ja robiť oné srandu. Ja by ste boli v tej STVčkovej, či čo boli to bolo? V tej STVčkovej, no, v Košicoch. No, tam bol aj Branči vtedy s vami? Jak to bolo? Či Branči bol Branči inom? Bol, kedy my sme boli s Polemikom raz a raz okay. Boli ani neviem, či koko s kým. S Corbenom. Corben Dallas. S čom? A pán s najlepším baritónom na Slovensku. On keď spieval tú hymnu vtedy na námestí... Ja som mal vlhké nohavičky. Tak sexy hlas strašne. Ty ja som sa pozrel okolo seba na moju pani a všetky ostatné dámy v mojej spoločnosti a bol som, že okej, že neodchádzame. Lebo to bolo, že však počkaj, zaspieva kúsok z hymny a pôjdeme domov. Hej. Začal spievať a že dobre, že ideme domov a všetky jak z kamenia iba, že a keď máš taký trošku pootvorené ústa, vieš čo myslím? Dumbfuck, proste oni iba, že... Brutal. Oni rozdávajú plienky pri vstupe na koncerty normálne pre babilo, to je proste úplne... Také dospelacké, také... Áno, áno, presne, lebo inak je to švachtanie, lebo normálne... jak v účku, kedy si na teba kvapkalo zo stropu, tak teraz musíš chodiť, že oh, fuck. Jak v účku, ty koko, presne. Keď tam, stál si na bare a iba si na nohy, že čo to, tu vieš, úplne premočené topánky, tak ti zakvapkalo. To som neznášal, to bol taký ten úplne vlhká kvapka účková, to bola tá najhoršia kvapka smradlava, to ti normálne zostalo na bunde a smrdelo ti to 3 dní. Čo si po dobrom techne, keď ti kvapka kvapla na bundu, tak ti to vyžralo to ti vyžralo šušťaky. To bol skondenzovaný ten pod na tých rukách s tým, čo tam vytekalo. Proste kondenzovaný toxický pod, ty vole, ešte toxickejších fetiek tam. To bolo, to keby si dostal na jazyk, kam, tak normálne ideš 4 dní. Bál by som sa šoferoval. Účková kvapka 40 dní. No. 40 dní šlapu. Si predstav, že len dojdeš do účka na jednu kolu a zrazu takto ti kvapne do oka, iba že tak som došoféroval do piče na 2 dní. Do koli ti vieš iba, tak niekto by sa hodil do piče. Kámo, tu nemusíš, však tu len potrž pohár. Ňom. Chodák ináč, že teraz tento majiteľ by, alebo účka, alebo ten chlap, čo to vlastne... To má teraz účko inak. Teraz už nikto, že nikto teraz... Nešak, a nemal to Dano posledný náhodou? Rasta Dano, dredatý? Neviem, ale viem, že urobíme tomu riadne zlú povesť, lebo vždy, keď poviem asi účko, je. Tak proste už vo veľa epizódach len poviem to, že tak tam proste chodili do deti na dramače a proste strašne sa tam... No ale na druhú stranu... Je, potom to bol subklub, nie? Subklub, no subklub, no. Subklub, no. Na ja si nepamätám účko. Bytovku, ja otvorene nejakú, poviem, ja som nebol v účku nikdy, ja som vždy bol už iba v subklube a to bolo to, že tam sa to potom asi rapidne zmenilo a tam proste ja som chodil jungle, my sme chodili štvrtky na jungle a na dramáče. Bol Mighty Vibes, ešte raz to robilo Jad Division si myslím, mm-hmm. Také prvé veľké reggae akcie, to bol raz mesačne prvý štvrtok a tam sme chodievali, tam ono drtili reggae a dancehall, to sme boli z toho, že to si pamätám. Forman som mal taký biely, na streche sme tam jazdili a potom som ho dal zosrotovať. No, ty kokos, to bolo strašne legendárne auto. A to je na sranda, že ty kokos, napríklad ja na to, ako teraz sa bojím, ešte aj v slušnom podniku večera o 10:00, takto keď sedím, tak nejak moja hlava divná čekuje typkov, že kto je príliš opitý, kto ma príde chytiť, že trochu, ty si ten smiešný, úplne ma sra. Vtedy som mal, že 15-16 rokov. A vôbec si to neriešil. Ty vole, 50 kil maximálne. Najdrzejší parchant. Abo najdrzejší parchant. V živote som nič som neriešil. Pamätám si, že som sa tam biel ja s nejakým dospelákom, čože zarastal týpek a išiel mi riešiť babu.
Vieš, že tam došlo, že ty to si... Jaké, a on už zarastal. No. Že ty si s týmto, takýmto, a ja ešte ty vole, že nič, chlpia na nohách sa nemal. A on už došiel z bradov a začal tam riešiť. A ja si pamätám, že no problém. Som tam ho vyblakol a vypičovával ty vole tam pred tým účkom na tom, na tej hline. Tam som sa vždycky jadal s tým SBS krami a pustil dovnútra. Ježiš, a ešte vole, vyš dovnútra. A poznáš, že to bol Grcov tatko vlastne, že všetci sme sa oné, ale aj tak nás niekedy on, poky, ja ťa už nepustím. A potom sa tam vždycky demonstratívne spal na tých smetiakoch, čo tam boli. On, že aj tak ťa nepustím. Ja tu len do rána, on, že však ja pôjdem domov. Tak aj zavrená, pôjdeme domov pokojne. Ja sa demonstratívne ostal. Bereme prvý randy spoj, normálne všetci, ak furt, vieš, pokojne si pospí. Presne. A tam to boli legendárne akcie. Vtedy sme to fakt neriešili, ak decka, ty kokos. A úplne hockomu som hoc, čo drzí som bol, jak oné, Ragulín, ty kokos. Je to halus, je to strašná halus. Ako... A pritom by človek povedal, že to bude naopak. Nie, že budeš časom slabnúť. No. Hej, ale že zasilnieš. Ale že budeš silný. Zmudrý. Malý ohienok, vieš, ktorý rastie do veľkého ohňa a plamenia. Nie obrovský tento šialený oheň, ktorý postupne skončí malou, divo, ledva dymiacou zápalkou, ktorá platí dane. No. Toto sa z nás stalo, hej. Že? Vyhasli nás ohienky. Chodíme autami, šoferujeme, máme auta, dane, deti. Slušní ľudia z nás vyrastli. No. Jo, v podstate. Svokrovci nevedia o niektorých niečo. Čo? A... To nebolo môj, sorry. Ja neviem, čo tvoji vedia, tvoji vedia. Hej, vedia, no. Praskla mám vláda. Môžeme to povedať? Môžeme povedať tento príbeh. Jest, dobre. Poky, povedz nám príbeh o tom, ako si sa vyautoval pred svokrovcami. Vyautovala mladá. Hneď ufo, ja som nám prišiel a pýtali sa ma teda, že či niekedy duch cím zelené a že nie. A ono, že ale ja som im to už povedal a ja, že... Tak čo sa pýtajú kokotiny, keď vedie? Najlepšie. Mám ubaliť, alebo do čoho sa ťaháme? Keď som dostal overovačku, vieš, a najhoršie som sa úplne vyfarbil, že a ešte si je klamár teda, hej? A ešte si je klamár, vieš, úplne, že do fíši. Kedy tu chci? Tak som zatlkal potom, ale veľmi, jak iba tak decentne, na Vianoce. Tak iba. Na Vianoce na Tri krále. Není to dobrý prvý akože meeting. Je to také, že... To je presne, to, že podľa mňa dobrý deň, u ľudí... To podanie ruku, takže ty si ten, čo duch, že hey. Hneď úplne špageta, vieš, v podstate na tom, že... Ty podáva na igelitové rukavice. Studenú rybu, ty kokos, vieš. To fíše, hneď som... Podľa mňa toto je... Ja som dosť som rozmýšľal po epizóde, čo v budúcnosti uvidíte, vážené dámy a páni. Dosť som rozmýšľal o tým, že ľudia by mali mať positive experience, a keď nemajú positive experience, tak mali by mať positive experience z teba. Mal by si mať zo pár rokov na to, aby si ukázal, kto si čo si a že si dobrý človek a že ti záleží na veciach a že si makačenko a že a potom proste, sa priznať. Že nie si len tak obyčajný lúzer alebo tak a že fakt proste ja, moji svokrovci ma 10 rokov, 12, 13 rokov poznajú už vlastne. A akože oni vedia, kto som, čo som. Vedia, že varím, upratujem, makám, s malým som furt. Akože nemajú na mňa, že skoro nič. A vtedy už začal som piť teraz, tak som akože už vlastne... Nie som úplne čistý. Kedy si som nepožíval alkohol a to bolo, že božské v tom Martine. To bolo, že jak zjav. To bolo normálne, to proste jak modrý Mauricius. Toko to neexistuje. A teraz už som začal piť, že vlastne už svokor má ma radšej, lebo sa máme o čom baviť, ale svokor je, že... A ty sa je bližšie. Zlomil sa. Čakal, vieš čo. A teraz by som mal výjsť a povedať, čaute, že celý ten čas, že duch chcem ja ganžu. A že, čo? A že tvoja dcera tiež. Čo? Ale... Se to sa aj nastrelíme. To nie. To je, vieš, aby sme pošli hranice, vieš. Také prekvapko. Frank, môžeme spraviť Disney Plus? Spravíme Disney Plus, prosím, Disney Plus. Vieš čo, kamo? Justin. Začalo Disney Plus na Slovensku. Ja samozrejme, keďže nie som veľmi zdatný v tomto zmysle slova, ale mám úžasnú pani, tak hneď v prvý deň som jej povedal, že chcem túto vec, že chcem, lebo tam je Mandalorian, je tam celý Star Wars universe, oni to kúpili. Áno, aj Marvela Disney kúpili. Kúpil Star Wars, celé. To je brutál inak, Disney je strašný. To je neuveriteľné, že koľko peniazí proste, no. Vieš, že to je, že kúpil, oni kúpili... Aby si kúpil vesmír? Aby si kúpil vesmír. No veľa peniazí. Ale aj budúcnosť toho vesmíru. Aj Anakina.
Už oni nemôžu nič. Už proste nič. Môže George Lucas prísť a povedať, mne by sa veľmi páčilo, kebyže a oni, že no, no tak no, si no. To nemal predávať. Odteraz rozhoduje Mickey Mouse. Hej, presne. A Skywalker, čo? Mickey Mouse. A Mickey vzadu iba, že vravil si niečo. A Mickey aj tak ruluje mini, čiže vlastne o všetkom rozhoduje mini teraz. Ináč áno, že? Myslím, že za každým úspešným myšiakom jedna. Jedna myšia. Čedá myš. Za každým úspešným mužom stojí žena. Stojí. To je pravda, není problém. Ale myslí sa tým matka, ne, ty. Vieš, že každá jedna partnerka z tých milionárov, že zjazaný, ne, tá mama, čo ho vychovala, o tej sa rozpráva v tejto vete. Ne o tebe, ty vole. A je to, keď si to uvedomíš, tak reálne, ja som 33 rokov si myslel, že sa hovorí o tej partnerke. Ja som si to myslel. Není to tak. A za každým úspešným mužom stojí žena, jeho mama. Veľakrát tá o 40 rokov mladšia partnerka toho milionára asi. Ani náhodou. Nebude za tým úspechom. Ani náhodou. 33 rokov som to úplne zle vnímal. Keď to niekde použili v seriáloch, v hoci kde, v dokumentoch. No ale kúpili sme Disney Plus po asi, binge-watchol som Mandaloriana hneď tú druhú sériu, lebo som to konečne nemusel pirátiť cez tieto, pozri to, čekni to, stiahni to. Filmuj to reklamné, ono kde vypínaš tie reklamné. Ne, vieš čo, len kým sa spustí film, vypneš ich 7. A ja sa to snažím pozerať na telke a tam to tým ovládačom musím nasmerovať k tomu zatváratko. Najdlhšie tam, že hore, hore, doľava, doľava, zavrem okno a zna to vyskočí kur. A už hore, hore, doľava a potom mi nejde zväčší okno. To si neviem predstaviť, že cez telefón, cez ovládač tento, riešiš tieto one. Ja som to teraz tak odschulovo vrátil, že pozerám Meš, lebo je tam kompletný celý po česky. Som na druhej sérii. Ja som ešte Meš, na prvej. Ale niektoré mu to tam majú časti. Áno, niektoré sú vyhodené. Podľa mňa je to Meš the best of. Nemajú celý Meš, ale podľa mňa je to Meš do bez... Druhá epizóda, tam už je štvrtá hore. Áno, a skáče tam ten hokejho parťák furt. Lebo... Však tam on ten pôvodný zomrel vtedy, ne, akože v tom Meši. Trapper, áno. A potom tam ešte som sa nedostal, ale akože aj áno. Podľa mňa oni nemajú všetky a majú že the best of, lebo keď si pozeraš aj názvy tých epizód, každá je legendary. Každú jednu z tých epizód, ktorú pozeráš, tak je to tá legendary tá, epizóda. Pamätáš, tú, ktorú si pamätáš. Alebo podľa mňa urobili. A to my sme jak prepojení, ty bič. No, a ešte 3 dny dozadu som to začal dosť. A ešte pozerám, že Akty X. Akty X, ty kokos. Lebo to som... Ja som sú nové či staré? Nové staré? Všetky staré. Od prvého dielu tam sú. Ja idem tie staré, lebo ja som... Keď to chodilo na Markíze, tak ja som ešte nemohol pozerať. Zákaz to. Takže pondelok večer. Ja som to ani nechcel, ja som to bál. To som nemohol pozerať. No a ja sa aj teraz bojím občas. Akože teraz bola taký diel s duchmi a normálne som... sa bál. Ja vôbec nemôžem inak pozerať horory ani strašidelné filmy. Ja tiež nie, lebo ja dosratý. Ja sa vôbec niečo... nebojím. Vôbec sa nebojím, ale slzia mi oči. Neviem, čo je to za... Nech tuším, čo je Bože, to... Bože, aká to je pičina. Vôbec sa nebojím. No a počuj, no, Disney Plus sme hovorili. Sorry, a robí horory Disney? Majú tam niečo. Aj keď teraz... ten Predator nový, nie? Videl som všetkých. Dal si si celú sériu. Dal som si celé. Môžem oficiálne potvrdiť. Tá jednotka, dvojka, the best. Ja to nedáva zmysel. To už ani nepamätám. Je to super. Nevedeš si jednotku? Absolútne super. V tej džungli so Schwarzeneggerom? To akože videl, jasné, ale strašne nedávno. The best. Dvojka bola geniálna, absolútne. Ja to bolo v meste, hej, tá nedáva úplne to bolo to, že oni v Antarktíde našli. Ja počkaj, to je Alien versus Predator. To je ďalšie, to už iného. Ja, okay, dobre. Tu matku nájdu, ne? Dobre, hej, beriem späť, pozrel som všetky Alieny versus Predatory. Áno, tak. The best. Tie prvé dva, it's the fucking best. Normálne Ivana chodila len... Počkaj, tých je viacej ešte Alien versus Predator? Je, myslím, že 3. Počkaj, iba Predator s tým Švarcom. Áno, to sú Aliens a Predators. A potom urobí, a Predator, a potom robili Alien versus Predator. Taký to crossover. Taký crossover. No, lebo... A tam je Sigourney Weaver? Není. Bolo tak zle, že museli vybombardovať celé mesto atomovkou, lebo sa im tam premnožili. Áno, bol koniec, atomová apokalypsa, reálne. Tak to končí. Fakt? To je neuveriteľné. Disney Plus, musím ešte, majú celý National Geographic. To si hore? Ale že hore majú to menu a tam máš proste, že Marvel, Star Wars a ty to klikneš a normálne, že všetko.
To je oproti Netflixu ja sem... Ja si Disney Plus. A ty nemáš to? Nemám, mám Netflix. Kámo, nemáš? Zruž Netflix. Tak máš, musíš žene povedať, lebo ja to, mne to tiež kúpila frajerka. Hey, takže... tak asi to moje žene. A teraz je náš 8.9. tam príde... Dôležitý dátum, 8.9. Jaj, áno. Thor, ale nekej Žmarok, ale ten... Love and Thunder. Láska a hromy. To je nejaký Disney deň, takže tam bude strašne veľa premiér. Ten Love and Thunder tam... Áno. Ale to je film, na ktorom ty si bol pred týždňom v kine. No, pred mesiacom, ale hej. Aj tá Hulková, ona má byť, ne? Tá She-Hulk, to tam je, no. She-Hulk už je? Ale Pinocchio. To sa bojím pozerať. Pinocchio príde. Áno, to že vraj má byť dosť dobre. Tom Hanksom a režiruje to Zemeckis, takže to môže byť... Zemeckis? To je... Forrest Gump. Ten, čo vydáva, one, časopisy u nás. Zemavec, no. Zemaveky. Tam je plátňu Zemaveky. Režisér Forrest Gumpa. Forrest Gump, Back to the Future, Flight... Kontakt. OK. Urobil Pinokia? Jop. OK, dobre, no a počuj, my máme, čo nám dali Disney+. Dostali sme 10 ročných predplatných. Máme 10 predplatných Disney+. Takže my ti môžeme jedno dať? Na celý rok, ináč, hej, môžeme ti jedno dať. Mohli by sme jedno dať rovno po Kimu? Je to, čo? Môžeme to vidieť. Dajme jedno Pokimu. Dobre, jedno sme práve darovali Pokimu, aspoň vidíte, aké ľahké je byť v našich súťažiach. Wow. A na tých ostatných 9 urobíme súťaž. A táto epizóda ide vonku dnes, čo je že neuveriteľné. Mm-hmm. Toto je nad skoro najbližšie k liveke, ako ste sa dostali za posledný brutal, rok. Že to dnes, to je neuveriteľné. Frank si potiahne šichtu. Frank je proste brutal. Makač. No, a... Čo dáme súťaž? Uhadnite hostia, ktorého budeme mať naživo, nie? Frank, dáme to? Budúci týždeň máme... 13. septembra máme liveku vo Večku. A kto uhadne... Ešte nejaký 10 listkov inač. Náš host, tak ten dostane Disney+. Áno, musíte to uhadnúť. Bez akýchkoľvek indícií a bez ničoho. Doslova je 7 miliard ľudí na svete. A máte šancu 7 miliard ku jednej keby vyhrať... Keby kupovali, vieš, niekoho úplne cudzie, že ten za mnou sa dával v hlavu. Denzel Washington. To máš kľúčik, ale no. Že je úplne najviac neznámy typek. A možno vám dá Gabo nejaké indície, ja vám nedávam žiadne. A maximálne sa môže stať, že ak neuhadne nikto, tak vyberieme tých, čo mali najlepšie odpovede. Môžeme to tak, ja rád mám ľudí s kreativitou. Mm-hmm. Osobne radšej preferujem kreativitu pred pravdou. Ak úplne kľudne. Dobre, absolútne tiež. Absolútne. Kľudne si vymyslí proste niečo vtipné. Čo bolo radšej lepší príbeh, jak vymyslí pravdivá, nudná pravda. No, takže 9, už je iba 9 v re. Takže ja mám teraz inak s tebi normálne, mám, že teraz úplne dobrý váš. A skončí to, že... A kámo, sorry, to bolo... To bolo ale, že my ani žiadne nemáme. To bolo že, na kameru. My že nemáme, len potrebujeme trošku urobiť fame a zihnať ľudí. No, dobre, začneme normálnu epizódu s Frank. Ako to funguje? Čaute všetci. Ahojte, semiačka. Ahojte, semiačka. Ako sa máte? Semiačka. No, my budeme aj dosť fotrovať. Proste musíme fotrovať. Máme nové babetka. Ja musím veľký klobúk dole, kam. Na uprisingu, keď som videl vašu malú, normálne, že o 9 vonku, kvasi, o 8 bolo, o 8 vonku, normálne ešte, tancujem, proste prekrásna rodinka, jeho veľmi krásna, elegantná pani, musím povedať, bez hociakých postranných úmyslov, aj veľmi milá, fakt. A proste strašne cute malé dievčatko a s týmto proste chujom za ruky takto traja, proste vieš, okolo krásne. Ale to už nemáš ešte také čerstvé, keď to už chodí. Rok to malo teraz v auguste. No. Artur chodí tiež, kamoš? No, chodí. Tak to chodí. Pred tromi týždňami urobil krok a teraz už proste chodí. No, už sa to nedá zastaviť. Už má v obi dvoch rukách už veci. Už nie cesty späť presne, no. A ona, no, ty kokos, tak ona chodí spávať neskoro, vieš, má otočený režim, čiže ona tak okolo 11. Fakt? No, a dovtedy na festiáku tancovala, behala, ona, ja už unavený, a ona ešte, ešte chce stihnúť Jadam Blackamore, ty debil, ukazovala prstom, tak sme išli šade. Ale zlata, super. Simba moment zažila. To bolo prekrásne. To je... Vyšiel Poky na hlavný stage na uprisingu a zdvihol ju takto. Dal som levieho kráľa. Ako levieho kráľa. A more ľudí. More, tam bola fulka. Dúfam, že je to zdokumentované jak on na nejaký kvalitný záznam. No to ak nie, tak to je proser. No. Ak niekto má za uprisingu nahrávku, prosím poslať. Pošlite Poky. Tam bola fulka, kámo. Lauzinko to aj fotil na fotky budú. To budem ukazovať, keď bude veľká. No jasne. Záha, takto som ťa, ne. Auto ja. A teraz si úplný introvert a nechceš chodiť medzi ľudí. Ináč, to je vec. Od teraz je nový trend v podstate. Nás sa to bude týkať.
my ľudia, ty tvoja pani, ja moja pani, Gabo jeho pani a ich budúce dieťa, alebo Mýval, alebo hoci čo teda... Budúci Mýval. Budú mať. Mýval, aby som bral. Mýval, oni sú strašne zlatí, oni tie ťapky vedia. A kradnú, strašne majú také tie oné, zlodejské oné. My s čím? A s tými packami, keď berú ty kokos. A po dvoch, keď utekajú, ja som toho piči, keď im tie videa, ako oni prídu, zoberú tie granule a zdrahajú po dvoch, jak pingvín. Alebo oni majú šialene veľa nervových zakončení v tých pacičkách a oni po tme napríklad žijú dosť často, je to nočný tvor, majú slabší zrak, lebo majú, akože majú silný zrak. Ale sú stále v noci a oni tými pacičkami hmatajú šialené. On proste ohmata. Keď si všimneš tie videá, oni všetko ohmatajú. Lebo proste on si robí mental image ťapkami. Neuveriteľné. No ale my, čo natáčame svoje decka, vieš, ja som sa o tomto bavil na začiatku, keď sa narodil náš malý s Jukou, že či budeme ako sajfovci, že nebudeš dávať ksicht a toto. Obidva sme sa jednoznačne zhodli na tom, že za akto si myslíme do riti, že sme. Vôbec. Who fucking cares? Nie si ani Saifa, ani to tak. Hej, ani Strihoňa. Ani Veronika, akože nie sme raz za rok v novom čase, nie každý jeden deň. Čiže fuck it. Nikto, to dieťa každý deň vyzerá tak úplne inak. Nikto sa o nás nezaujíma. A za druhé, že akože nás to baví, ako keby to zdieľať a ukazovať tomu svetu. Mňa šialene baví proste ten malý, keď urobí niečo smiešné. Ja je to proste, vresný, je no. To jedna z najlepších komédií, čo je. Je to aj cute, je to čistý humor ešte. Není to, nemá žiadny zlý úmysel, ako my komici, že niekoho raníš, niečo chceš zmeniť, niečo chceš v štáte urobiť, tak povieš tento vtip. Nechceš fašistov nasrať, tak povieš tento vtip. Ne. On proste len smiešný, lebo on je debil. Proste on je proste glúb. On je ešte glúbtož. A mňa to strašne baví. A proste nechce sa mi to všetko posielať do týchto len skupín, čo máme. Artur Arturko 1, Arturko 2, Arturko zo Šťavnice, Arturko zo Sokrov. Ty máš koľko skôr? Šiaľne veľa, proste skupy. A to akože preto, že nemôžeš Arturov humor distribuovať všetkým? Nie, v jednom jeden založili iba mamky a posielajú si tam denne 10 000 správ. Aha. Čiže to ani neotváram. Druhé je tam aj Svokor, aj ďalší ľudia, čiže tam už sa len dáva výber z tej prvej a proste tak, kámo. Jo, to máš ako Ivanine skupiny s kamarátkami, čo má. Majú skupinu 9 kamošiek, ktoré chodia spolu. No a máš asi 9 skupín. Lebo v každej chýba jedna, ktorá je tam vypisujú. V tej chvíli tá zlá. Čiže toto je proste, tak to je. No a že, a my čo vlastne takto dávame tie decka nefiltrované vonku na internete a tak, že vychovávame deti, ktoré budú veľmi anti. Absolútne anti túto záležitosť. Že uvedomia si niekedy v 13-tich, 14-tich, čo ty si mu robil a že ty si každú jeho chujovinu a každý jeho mishap a prešlep dával na net. Aby sa na to smiali iní. Aby sa na to smiali iní. Prečo také cieľenie, no? Jaký rodič vlastne. A dičnú celé tieto social media. Proste už sa to začína diať. Teraz proste je taký trend, že proste decka už sú presne tak ako normcore. Alebo všetky títo... Robíme to pre ne vlastne my. Áno, v podstate, aby mali oni kľud. Áno. Aby im nemusel písať Ferino, že ja tam máš náda aj taký hlas. Áno, nemajú šťastné detstvo. Ty kokon, moja mama bola cirkulár, to som zvedil po nej. Fucking cunt. Ja som teraz videl opačný extrém. Bol som u kamošky a tá kamoška už je na dôchodku. A... Máš kamošku na dôchodku? Veľa kamošov na dôchodku. Ináč Gabo, že hej. A všetci jeho hostia, čo tu boli, jeho dobrí kamoši, všetci, že dôchodcovia, starí ľudia. A prečo mladí, ma vymyslel. A väčšina práve, že presne, že letaváci, vieš. A Anička zase robí to, že ona svojim vnúčatám robí normálne, že fotoknihy. Že normálne oni majú z každej dovolenky, urobí vnúčatám old school, normálne knihu fotiek, nechá to v tom jebem CV, či jak sa to volá. Áno, to aj Juka robila. No a normálne nechá robí, hovorím, čo ti je, vieš, to už dneska robí, vieš. A normálne má super. Takúto poličku obrovskú takými knihami, až trochu, že trrrr, že... Ja to robím frajerky ešte predtým, že mali detko, ona to má strašne rada. A viem, že ona vždycky to niekomu chcela strašne dať oné a potom som jej to dala normálne, slzička plakala a tak, tiež som si hovoril, že fotokniha. Juka, toto je jej kšeft, keď majú jedna z tých 9 má rozlúčku so Slobodou takže a ide sa vydávať, tak Jukin štúk je, že robí fotoknihu vždy. A teraz bola nasratá tento rok, lebo povedala, že už žiadnu nebude. A Monika Burdová, pozerám sa na teba. Kašpina.
špina. V strede leta povieš, a vieš čo, vezmeme sa v septembri. A vieš čo, má potom tú drzosť to urobiť. Ja idem o 3 týždne na tú svadbu. Zrušilo mi to 2 natáčania s Frankom, ktoré musíme nájsť ešte nebezpečný obsah datum. Takže nebude fotokniha. Kurník šofa. Ale to bolo vždycky, ešte aj tie albumy, čo sa tie zakladacie, áno. Fotkové 9x13, že to boli najväčší, ak aj horky, že majú náš rodinný starúžička album, náš rodinný klenot. To je v podstate, to je prvý ten Facebook wall. No, áno. Prišla návšteva, prvé čo bolo, sa albumy rozdávali. A každý to musel like it, yes, I like it. To bola pekná 50-ka, áno, áno, áno. Musel si to hlasne lajkovať. Áno. A teraz ešte niekedy si to pozorom inak aj so zaujímav, ale viem, že keď som ho mláči, tak som to nenávidel. A kúkam tie návšteve, čo sme išli. Dve hodiny fotoalbumov, ich vnúkov, ty kokot, vieš čo, keď som mal 15. Kúkaš na ten vypnutý počítač v obývačke, že kedy tam môžem ísť? A kedy už ide bratranec, ty kokot, vieš, že fakt nechce pozerať, ty kokot, ste čierno-biele fotky, mimin, ty kokot, vieš, že z 90-tých, a táto bola dokolorovaná, vieš, že úplne, a vieš, kto bol vtedy hrozný? Vieš, kto bol vtedy neznesiteľný? Travel blogery. Lebo teraz viem toho Milana bez mapy vypnúť. Teraz ja viem, že okej, okay, tak tam nejdem sledovať. Ale vtedy došiel môj foter z Afriky, alebo z Mont Blancu, alebo hoci kde boli. Všetky rodiny si museli sadnúť do tej obývačky. Oni vytiahli tú veľkú kokotinu na diaky a išlo sa 3 hodiny... No a tu vidíte, že túto Fero si zavezoval šnúrky. A ty vidíš... A kúkovíme zásobník, prosím ťa. A vidíš tie zásobníky, že 6, 8. No. A ešte 4 vedľa seba na gauči plné pripravené. No. A len tak tá malá hlavička ti vyratá. Dobre, že keď je 2 za minútu. No. A potom ti to úplne pokazilo systém, keď o nejakej rozprával dlho, vieš, že fotka, a už 5 minút, kokošak, už si mal byť na trete. To vždy počuješ. No, toto bola veľmi zaujímavá situácia. A ty že, no. A najhoršie, vrátim sa ešte k tej predtým. A to bolo takéto... Som si spomenul vlastne, neviem, či ste videli na tej predtým vzadu, to je asi krokodíl. To je ináč šialený divný formát. To je diaký, ale tak lebo to keď si nemal na vyvolávanie fotiek, tak si nechal vyvolať iba film. A nastrihal si do tých rámčekov a mal sám si premietať. Tak to bolo? No? To bol tak? To bol obyčajný film? Áno. To si vyťahol z foťaku a doma si si to... Dal si to vyvolať. Mohol si to aj nacvakať, ale... A narámčekovať. No môj toto bol v tomto úplný maniak. Môj toto doma vyvolával si sám fotky. Tak, on mal tú červenú, či tmavú komoru, či čo to bolo? Áno. Tmavá komora. Môj tatko robil v múzeu, on robil vlastne fotografa pre múzeum ešte vtedy, ne, v meske, to bolo inak super job, ty kokos, ja som tam chodila strašne rada, ak decko tam. No jasne. Môj táto robí tiež múzeu. Fakt? Ja som veľmi veľkú časť detstva som strávil hrabaním sa v archívoch múzea Šťavnice. Ja tiež to isté. Len v Bratislave. Tak to asi si má viacej kosti tam, alebo tak. Aké múzeum to bolo? Čo, ktoré? V normálne, čo je na... jak je hlavná radnica, vlastne tam v Ježiško, Ronaldova fontána, jak je. Áno. Tak tam vlastne to, ono je Mestské múzeum. Ja aj Mestské, no. Mestské múzeum. A to bolo super, ja som nachodeval aj k decko, všetci ma tam poznali a dostával som všelijaké one, vieš, že keď prišlo niečo zbytočné, niekto doniesol, tak to vyčistili a dali mi to. Ja som mal doma zbierku, kľúč od mesta som si myslel, že mám taký obrovský. A viem, že potom som to išiel niekedy aj skúšať, viem, že som to vysvetlil babke, že ideme na tajňaša, som si ho dobral von, že ja viem odomknúť četko a úplne som bol mega sklamaný, ty kokos, viem, že to bol taký prvý fuck up, čo som otcovi mal za zle, že ty si ma normálne ojebal. Chodíš po meste a všade fucky. Že nikam nesedí, viem, že úplne proste, že ja som vysvetlil babke, že ja môžem ísť prezidentovi, že hockam, viem, že išli sme, ale nechceli nás pustiť do palacu. Babka, že... Ja mám kľúč? Ja mám kľúč, babka, že pohoď, že to není tak úplne. Ja, že ja mám kľúč proste, že ideme tam, vieš, že nevedela ma odtiaľ dostať babka, úplne som tam robil scény, že ale ja mám to, kľúč. Že celkom tá babka to mohla uhrať lepšie. Mohla tá babka nejak... mohla, že vieš, aha, zmrzlinka. Ale iný kľúč, počkaj, to sme vymenili, ale nechýba ti niečo. Necháme ti toto sklamanie na neskôr, niekedy ja, si so mnou von. To bolo strašné, a mňa foter zapaloval všetkom, jak som išiel prvýkrát na odber, tak mi povedal, že to mi pichnú, že to tam pichnú ma nejakou inekciou a že bude tam taká teta, čo, a že dajú mi ruku do centrifugy a že ona to bude chytať do takého lavora, že to tam bude... A on to vždycky tak povedal vážne, seriózne. A ja som mal, ja neviem, 6, alebo tak išiel som na prvý odber a úplne som bol bledý, ty kokos, keď sme tam išli a ja som už videl, lavor tam bol, keď sme prišli nejaký, a že...
Tak to bude ten Lavor, už som čakal tú centrifugu, už som videl tú Ilu a že do píšu, že pravdu mal ty kokos. A úplne nechcel som sa dať a potom vlastne mi to musel vy... ale ja nechcem tú centrifugu. A on furt nechápal ten doktor, že akú centrifugu ty kokos, vieš, že nechcem, držal som si ruku. Mama nechápala, čo sa deje, že ale jakú tiež úplne, že čo tá centrifugu ty kokos, tak... Yes, ja budem svoje deťa klamať. Mi to tam vysvetlovali a potom on, som zistil, že to vlastne vôbec neboli, dostal som včeličku ešte o neviem, že potom som bol úplne rád, že wow, že to bolo všetko a strašne, keď som prišiel domov na oce, že ty haj, že... On sa smial samozrejme, toto, ja som toľko blbostí navyprával niekde, veš, učiteľom a tak, že foter mi to, to si povedal. To je podľa mňa way to go, ja rozmýšľam, že ja budem takto tiež, už teraz Artura napríklad učím, že kôň, že robí mňau. Mňau. Aby, lebo už ukazuje na veci a robí zvuky a vždy, už od Sardinie, kde prvýkrát koňa videl naozaj, tak reálne proste vždy, keď ide kôň, a Arturko, koník, ako robí koník, mňau, mňau. A vždy, že strašne ho to učím. To je super. Aby niekde proste urobil zo seba debile. Len čisto pred ten jeden moment sebecký, ktorý ty v duše si, že ha, a jediný sa zasmeješ, všetci budú, že what the fuck. To je super, že to vlastne drtíš, vieš, že fakt systematicky na tom pracuješ, aby si proste tento jeden moment proste vychutnal niekedy v budúcnosti ty sám, vieš. Ale jediný, to je najlepšie na tom. Na všetky... okolo je, bude, nie, koník nerobí mňa, vieš, a ty budeš a, niekde vlá, ale robí. A ty, ty vzadu je to, že... Ale kurva robí. Good boy. Presne, si to otvoríš, sa pivko robí, som teraz čítal nejaký vtip, že keď som bol malý, tak vždy som chcel byť šofér autobusu kvôli tomu, ako tá stolička krásne robila, že a potom som prvýkrát otvoril plechovkové pivo. Už sa to prešlo, jasné. To za šofér autobusu, to zase tu máme iných otcov na to. Ja som inak chcel byť strašné, keď som bol malý. Tak on je, Frankov otec, žije tvoj sen, žil teda. Hej. Kokos, to je brutálne. Šofér autobusu. Stále žije. Stále žije, ešte? Ale možno nerobí už, čo ja viem. Stále šoferuje. Stále šoferuje. Ja, smetiar som chcel byť strašne, tá pravá stupačka, ten, čo naskakuje. Áno, naskakovač. Presne, naskakovač, tak to... To napríklad som ja nikdy nebol. Neviem prečo, fascinácia... Ani ja som to nikdy nebol. Ne? Nikdy nemala. A pritom je to reálna vec, lebo my máme škôlku v baráku a keď dojdu smetiari... Tie decka každé ráno idú crazy. Mm-hmm. Naozaj idú proste, že smetiari idú! A všetky idú proste na dvore ku tej bráne a zdravia a smetiari kývajú, všetko toto. Ja som to miloval, aj hrabať sa v tom, vieš, nejaké šroubiky hľadať alebo drotiky a ja neviem čo. Jak decko, tak to bolo, zbieral som všetky blbosti, ty kokos doma, to bolo úplne, som mal sklad, naši to neznášali. A detko bol taký istý našťastie, tak ja som mal, on mal... Dubravko, on mal garáž a tá garáž sa nedala používať, že normálne, že to sa otvorilo. Zasyslená, hej. No, ale tak, kámo, že sme mali normálne horolezecké popruhy, proste musel to niekto istiť, keď si tam išiel. Kedy, teraz by o tom natočili Hoarders epizódy. Teraz už všetko má label, už teraz by sa s tým bojovalo minimálne dve epizódy. Presne tak. A kámo, tam bolo všetko, lebo keď sa stávalo, že prerábalo sa na meste v Bratislave a vlastne detko tam chodil kradnúť tie mačacie hlavy v noci, že nejakých množstva, lebo si tým chcel vydlaždiť cestu ku garáži, čo vlastne sa nikdy nestalo. A odtedy ma tu žvalo hľada správnu dlažbu. Bol tam kámo najviac, najprv, takže tým položil základ tej garáže, potom sa rozoberala nejaká chata na záhorí, čo tiež zistil, že on si to môže zobrať, keď to teda tomu typkovi rozobere a celú si ju dal do garáže, ale vlastne nikdy ju nepoužil, nikdy ju nikde nezložil, vieš, iba tam bola v garáži, ty kokos, vieš, že no, niekto predával rámy obrazov lacno, za stovku vtedy ešte, vieš, peniaze, tak oné. A potom postavili Tesco a on vlastne stará škola, vieš, on bol zvyknutý na malé obchodíky a tak a prvá zláva, že 50% zláva v Tesku, tak on bol úplne vo vytržení, prvýkrát bol v Tesku a to bolo vtedy nonstop, že otvorili ho rovno nonstop, on býval v Dubravke, to bola Lamacká cesta, prvé veľké Tesco. On tam prišiel v noci, že môže nakupovať, lebo nevedel spávať a zrovna 50% zľava na toaletný papier, kam on tam nakúpil toľko toaleťáku, že babka to používala, že detko už bol asi 6 rokov po smrti, keď vlastne babka to používala posledný toaleťák, čo bol v garáži. Si tak utrela poslednú slzu, no, posledný útržkom. Kámo, to bolo vtedy tak, že on nakúpil toľko toaleťáku, že mu to tam strážil ten predavač, kým on vlastne to išiel skladať domov, lebo to nezmestil do auta na jeden krát, ty koko. A normálne predávaš tam stál pri tej obrovskej hrbe toaleťáku a on išiel tým, ešte vtedy to bol jeho formát, to bol potom neskôr môj a naladoval teda tú garáž, že tam bolo fakt všetko, že tam si proste našiel, že úplne rámy, no tie obrazy, tých tam bolo strašne veľa, ale šaty šeliaké. One, to je normálne, to by bola seriózne dobrá epizóda. To bolo super a detko, že to sa zíde. A vždycky, oni vždy majú v garáži a potom to nenašiel. Oni vždy majú najlepšie dôvody. Ano, akože, a... Poznávaš klince jak taký kokot, lebo to sa ešte zídu.
ja pamätám, jak dnes. A potom mám to v garáži, ja nikdy to nenašiel, veš, prišiel poštírov, no mám to v piči, a niekde to tam je. Ale zase, babka eko... to zahádzala, veš. Eko priorál. To robila poriadok, babka, čo? Vyrovnávať klince je veľmi ekologické. To je inak sustainable as shit. To je, áno, akože teraz už kapeš, keď chodíme nakupovať do toho bezobalovo, ano, ano. Že len dáš vačok a tam si a dáš ten cicer. Tak vieš, akože... Ináč, boli ste v takýchto? Bol si niekedy v živote v bezobalovo? Bol. E? Párkrát sme tam boli nakupovať. Ja vždy zabudnem si ten obal. Musíš to tak robiť. To je najretardovanejšie, proste človek je extrémne veľmi zvyknutý proste na to, že nemusíš s ničím ísť do obchodu a všetko má svoj obal. Každá tekutina je v nejakej flaške, všetko toto. Každé cestoviny a rýža. No, že nejdeš do obchodu a nenesieš si svoju flašku na džús, vieš, alebo takto. Ale je to komické, fakt ideš taký na nadobkovaný, vieš, keď ideš k babke. No, veď to. Že podľa mňa ešte v tom, mali by robiť v týchto obchodoch aj také babičky za pokladňou. Áno. Vieš, že ty si doberieš 4 kilo toho ciceru do sačkov, no, že daj si, ešte zle vyzeráš. A ty, dobre. Nádobky si doniesol, áno. Lebo ešte minulý mesiac dávala som ti takú malú, vieš čo, jeden koláč. Ale so strachom si spomenul, že no kurva nádobky, že ja, ešte, že ma to napadlo, vieš. Ale to je mega smiešné, od teraz idem z Martina, včera, čo sme tam boli, a doslova svokra minžovala brata Iukinho, že nádobky sú kde? Normálne doslova ho proste pindala. Ale to je presne toto, fenomen. Že sú na to zvyknutí tie babky, vieš, že si doneseš. A som ti nabalil a nedonesel, teraz nemám do čo, už ani zaváraní nové flaše nemám. Dostal som mi na 6-7 decku gulášu. Málo čo je tradičnejšie, ako keď si z oslavy nesieš 7 decku gulášu. Proste to je úplne veľmi tradičná vec. To je najlepšia vec. Frank bol tiež teraz máme na nejakej oslave a doniesol koláče, fašírky, zemiakový šalát. Veľmi tradičná vec. Také old school. Fašírka, ježišmaria. Ja, prvý prívarok tomu. Tak ja som to nenávidel, keď som bol decko a teraz dupu. Čo ja si, to je najlepšie. Ja fašírky teraz v poslednej dobe sa priznám, že žerím same, len tak ako jablko. To máš ako koláčik, najlepšie. Hey, chodím po byte. Také maličké ešte. Nie, Orbán robí také. Aha, ja chodím, chodím ku Orbánovi. Normálne za euro 50 či za koľko? To je nonsens. Dostaneš normálne arančína veľkosť level. Proste takúto šajbu dostaneš. A to len fakt chodím po byte, len to proste ňom. Potom, no, tak keď... rezen do ruky, vieš. No, a presne. Nič inak tomu nepotrebuje. Papáš tretiu a ukáže, kam ideme na obed. A ty že, môžem ostať tu, som povedal. Koľko si ich zjedol? To bolo super na Zanzibare, že tam vlastne, keď si objednal burger, tak oni to meso nerobili, že na grille, ale fakt mám podozrenie, že normálne ak fašírku v oleji a tam si dostal burger s obrovskou fašírkou. Bolo to popiči, dobre to bolo. Krumkavá, vypražaná. Hej, úplne, že crunchy je fakt. Kámo, ja viem spraviť hovädziu fašírku doma tak, že je v strede ružová jak burger, pekne. Vieš to? No jasnačka. Tým úplne není žiadny problém. A máš fakt gunžu. Ja som nestil raňajky, teraz som normálne úplne oné. Ja raňajkuješ a neraňajkujem vôbec? Ja neraňajkujem, ale som hladný teraz, ako to bavíme. To sa nám vždy deje. To sa nám vždy deje. Ja keby si kúpil auto, alebo keby si mohol vybrať hoci aké na svete auto, tak čo by si chcel za auto? Alebo dve, nech si môžeš jedno, čo môžeš používať a jednu fakt úplnú kokotinu. Čo okay. Že, aby si nemohol povedať Batmobil, keď sa a doma ťa žena nepičovala. Čiže jedno použiteľné pre rodinu áno. A jedno úplne pre mňa. Presne, hoci čo chceš. Použiteľné pre rodinu by som chcel to SUVčko Maybach, čo má kľudne Rytmus. To je proste najväčší Mercedes, ale nie ten kockatý, nie ten G, ale to GLE alebo GCE. To, čo žere 27 litrov na 100. Predpokladám, že to má vlastnú malú... To je použiteľné pre rodinu. To má malú rafinériu vzadu. Niekde, kde proste... Nie, ale oni už to robia normálne aj Ečka. Oni to robia už aj v elektrikách. No, akože. Neuveriteľné. Čiže to pohon je mi jedno. Akože nech je to tak silné, že to proste bude ťahať, to auto trojtonové. Ale to by som chcel, lebo však je to proste najbezpečnejšie, čo môže byť. Máš najväčší Mercedes... A máš ho Maybach verziu. Ano. Čiže tvoje decko okay, si nerozdrbe ja hlavu, ale buchne sa o ty vole asteckú kožu alebo niečo podobné. Asteckú kožu. Bude mať vytlačený takto mahagón na čele, maximálne. Bude mať pásy z hadej kože. Vykopali 7000 starých Aztekov a urobili si poťahy. Niečo si, podľa mňa, Maybach máš takú super nejakú poistku a niečo úžasné, že v tom momente ako havaruješ, sa ti v aute zhmotnia technici a začne ťa vykladať von v slow motion.
estetický, ale, technický. Hej, ja sem, niečo sa stane, áno, niečo sa stane. A duchovia, pomoláš. Tebe začnú slziť oči, kurva, museli si dať tých estetických duchov. Na to budeme havarovať, asi sú to duchovia. Duchovia. Ty nemal som si ten Maybach, kurva, vieš, úplne. To je užitkové? Neviem práve, ty kokos, Maybach znie super, akože ja si sa pripojím k tebe, normálne to skopírujem. Ja práve, že nemám vymyslené, ja som to dal len tak, znelo to tá otázka, aké by som mal brutálne premyslené, za aké auto chcem, že... ale ja moc nesom autičkár práve, že ja by som chcel... No a ja som chcel povedať nejaké pekné Volvo. Tak a svoje pre seba asi nejakú fakt krásnu... limuzínu. Proste niečo fakt krásne. Akože znova si povie Mercedes, ale kľudne nejaký proste nejaký športiak, ten... Nejaký hej? A, no nie šport. Či nejakú limuzínu, akože pohodlú. Ono ten športiak je to už v podstate jedno, lebo nebudem nikdy chodiť na závody ani nič. Nechceš ten ultra športiak, lebo potom naozaj ani Bratislave sa nedá chodiť. Čak, jasné. Tu máme také cesty, že tu nemôžeš mať super znížené auto. To je nemožné. Ako kokot poznám pani, čo má šťavnici Ferrari. Čo napríklad je pre mňa, že nepochopiteľná záležitosť. Má šťavnici, má proste tú F40. Treba s ním chodí pozrieť na záhrade. Jednotka? Ne, normálne v meste, kámo, na mačacích hlavách, na tých šťavnických retardéroch. Čo tam sú retardéry najdivšie, presne to je. To je na dlho, to je na celé auto retardé. Tam vieš mať kolesa a zostať takto v strede. Áno, tak na drevku. On iba striežku vlastne, nemá tú rovnú časť hore. Ale, čiže neviem, a proste nejakú fakt super limuzínu. Buď nejaký super drahý Mergol z takých tých len dvojmiestných, taký ten kabriolet s tou tvrdou ale strechou. Také to tie, není limuzína. Také tie prekrasné. No, ale je v podstate. Alebo nejakú proste tú Audinu, ale nie tú R8. Nie tieto supersportové, nie, A8 napríklad. Niečo proste... Tiež, čo strašne rýchlo ťa to dostane hoci, kde chceš. Ale je to pohodlné. Ale vnútri máš pocit, že sedíš v hotelovej lobby krásne. Mm-hmm. Máš tam... Mňa hrozne v aute bavia materiály. Ja sa otvorene priznám, lebo teraz aj som hľadal auto. Bol som pozerať nové Toyoty. Kamoš, alebo bol som na jednom natáčaní, kde sme to mali. Toyota, ten obrovské. Nie RAV4, ešte niečo väčšie. Aký Kolosus, neviem, niečo to bolo. Áno, inak nejaký Kolosus. Ale tá nová, Miško Satmari, čo má tú RAV4, tak od toho ešte kúsoček väčšie. A vnútri som si sadol a tie plasty boli na úrovni tohto. Mhm. Odporné, pocit, milimetrové, úplne, asi vo veľkej chujovine bol tam jeden taký krásny metalový prúžok, chytil som ho a doslova to bolo, že... A to je také, že ty kúpiš auto za 60 000 a vnútri máš pocit, že si v Tatrovke, také v lacnej izbe na hoteli. Vieš, aký je rozdiel, keď máš niekde proste šemitné, potom máš aspoň Ikeový nábytok a potom máš nábytok z masívu, a potom už začínam rámor a tie dobré materiály. Ja som feťak na materiály. Ja proste mám rád, keď sú tie veci byť dobré, no. A to akože tie limuzíny poskytujú vždy. To ešte aj tento môj blbý Passat, ktorého mám, tak proste už má všetko to, ako to má mať. A to má, neviem koľko má, 2009 je ročník. Má neviem koľko milión rokov a nevrzga, nič sa tam nedieje. Proste všetko je fucking... Citroen si kúpil novú Skálu, či čo to mal? Tú Škodovku? Má Rapidu. Rapid to bola. To si sadol a ty si sadol a jak si sa on chytil toho boxu, kde je to kúrenie a toto, je kvík! No tak lebo to je vlastný shit. To má takú ten, že sa ti opierka vytvaruje na ruku, veď? No. Sorry, ale prvý tu išiel niekto iný, tak no, že to mi nemôžeš hovoriť, že prvý majiteľ, lebo vidím prvý majiteľ, druhý majiteľ a tu niekde v strede asi majiteľka bola, teda taká tenšia ručka, čo je tam? Tak. Akože hej, ale napríklad aj Ačkové Mercedesy, ani Cčkové Mercedesy nemajú úplne tie materiály dobre, až Ečka a S. Ečko začína dobre. Ale vieš, čo by som si možno zobral? Čo je ináč veľmi dobrá. Starý veterán krásny, ty koko, taký Jaguar E-Type. Áno, ale vieš čo? Je jedna firma v Británii, ktorá ti urobí E-Type, ale s novým motorom a s novými vecami. Staré šasy, ale vnútri máš nový motor, dokonca balúbny počítač. Aj šasy nové, že sa ti to akože, že ťa to nezabije v zákrute, že máš aj posilovať riadenie. Tak toto by som chcel, presne. To. Zvonku to vyzerá ako E-Type, znie to ako E-Type. Kokos. Ale máš bezpečné auto, iš. To je presne to, čo by som chcel. To je to druhé, čo by som chcel na také srandovanie. A nejaký taký asi Maybachy. Ja by som bral ešte nejaký karavan brutálny.
taký, alebo normálne ale karavan... autobus, taký turbus, vieš, tak, veľký turbus. Taký. Počuť, jak mám Atticus Fetch, že by som si ešte aj mohol Harleya vyťahnuť dozadu a hodiť na ňom. Počuť, Gabo, neurobíme si my normálne spolo špeciál a neurobíme si nejakú to dodávku turbus? Mne by sa to veľmi páčilo. Tak ty správame. Normálne, že ja pôjdem 40, ty pôjdeš 40. Lenže Jano bude zase minžovať. Urme s kapelou. Tak zaujme do toho aj kapelu a tu môžeme mať oné. Ale my budeme musieť vysvetliť Gordoličovi, že... A čo zle. Ten turbus? Nepovieme Janovi, že keď zabezpečí turbus, tak do toho ideme s ním. A keď nebude turbus, ideme sami. Tak. Ale vieš, že to bude to jak tie memečka, že chcem pizzu a že pizzu máme doma. Pizza doma. To bude presne taký turbus, kokot. Budeme spať spacaku, volej. Áno, na... v tej istej dodávke len sa vyjebú sedačky dozadu a dá nám tam spacaky a karimatky. Závesné siete dovnútra. Tie karosy sú teraz lacné, tie staré hranaté. No hej, lebo už nemôžu jazdiť, že je legálne. To sú lacné na kúpu. Počíva, však ty si tam od niekiaľ z Turca a tvoj otec jazdí na autobus. Sa nevrámiš, že nemáte doma tri karosy zaparkované niekde na dvore, tam musíte, vieš. To na dieli. Sestri frajer chcel kúpiť, že double decker, že ty kokos, našiel som double decker teraz, že za nejaký 12 litrov a že si to dá na záhradu a že celkom pekné akože projektíky videl, že z toho sa dá urobiť bývanie. Vieš urobiť z toho... Máš 60 štvorcov, taký mini bytík, čo sú teraz tie tiny houses a neviem čo. No vieš z toho guest house urobiť, prekrásne, príde ti nášteva a máš ty kokos vyfulovaný guest house. To je štýlový guest house-tík taký oný. A čo, kúpil ho? Nekúpil. Prečo? Nevie ho preniesť ani potom? Nevie ho preniesť, no. To je to, ten prenos je drahší vlastne ho sem dostať. Ako zaplatíš 20 litrov za kamión, ktorý ti donesie proste... Autobus za oné, 10. To mi nevychádza. No, počkaj, a z auta vystúpili? Lebo to nebol taký ten oný, čo spieval... To dievča má meniny. Áno, to aj to bol on. Hej, a vo voľnom čase zabíjal. A vo voľnom čase veľmi brutálne zabíjal. Cizrian. No. A teraz dokonca chceli urobiť takého nového vlastne, že strašne to pobúrilo fanúšikov, ho vylepšili, akože ho osekali, že už je, má aj on takú tú kombinézu a už je vlastne taký ten akože teplý akčný. Okay. A už není v tej riflovej bunde a není taký ten obrovský. A to ale už prečo? Taký, vieš čo, neviem, že či sa ten, chceli akože zmeniť ten komiks, že proste už mal strašne starú klientelu v podstate a že mladí k tomu nešli a urobili z neho takého akože klasického akčného hrdinu, že vlastne ten jeho klon, jeden, lebo však on má tie svoje klony, je takýto akože skôr jak Deadpool, alebo neviem, a v celý v tej kombinéze a neviem čo, a zabije akože pôvodného loba. Ale ja som sklamaný osobne, ja som mal rád z toho, akože takého toho... Áno, večer on proste len mal hlášky a agresiu. To bol najjednoduchší komiks. Presne. Mŕte pálil, mŕte pil, bol fakt, bol mŕte vulgárny a každého zabil tým štýlom, jak Bruce Willis smrtonosné pasce, vieš, že niečo povedal také debilné k tomu. EPKA alebo niečo, ja to... Každá strana boli vlastne iba odjeby, to bola... Áno, pretože to boli... Že super obrázky a odjeby, ty kokos. A potom som ešte strašne rád čítal Slayna. To bol taký, že európsky komiks, ale taký starší, ale super je, že on sa maloval, že týpek, čo ho maloval, tak každý obrázok bol, že obrovské plátno, vie, že to je úplne vymašlené. Okay. A potom sa to dávalo vlastne do tých foriem. Fuh. A to je tiež také trochu podobné, jak Lobo, že je to taký akože berserker, nejaký oný starý perúnsky, alebo čo, druid, a on vlastne tiež toto isté robí, že v podstate... Toto som sa chcel spýtať, že existujú nejaké takéto staroslovenské komiksy s touto tematikou? No. Ke palenie moreny a všetky tieto strany pandy. A ten je super inak, to je také presne slovanská, akože tam sú aj tí bohovia naši tradiční a neviem, kto tam vystupuje. A ten autor si to celkom záležať, že to študoval predtým, než to začal písať. Gabo je expert na komiksy, vieš? Expert. No to vydáva ADčko, myslím, že to vyšlo pod ADčkom a Slane, no, sa to volá, super. Viacej dielo to má, on je taký, akože on je. Aj chodí za tou matkou zemou a s ňou obcuje a neviem čo, že je to také... To musíš mať veľký dick. No, to má. To musíš mať monolith kind of dick, jo, aby si mohol... Prepne do takého dokrúceného obrovského monštra. Dobre, to je celkom. Ale akože Lobo je najlepší, to je taký ten úplne super tupý, ktorý... Entry level mali. Podľa mňa komiks. Ja napríklad Loba som dokázal čítať a všetko ostatné už som nedokázal kvôli tým mojim očkám tekavým. Ale Lobo proste mi dával zmysel a nikdy pri Lobovi mi nevadilo to, že som no proste to... Áno. Neviem. Lebo si príbehy vedieť a neviem niečo. Hlupak, čo ti poviem. Ja to mám tiež tak, že ja to mám na tom rád tu ten primitivizmus úplne. Hej, kedysi dávno na nejakej vysokej škole muzických umení som mal debatu so svojím pánom profesorom, že
niekedy je naša snaha ľudská šialene všetko erudovať a robiť šialene všetko, čo sofistikované a proste šlachetné, tak sa dosť často potom, pokiaľ to nie je naozaj úprimné a naozaj to nevychádza z teba, ale len to robíš, aby to bolo, tak sa stáva taká šlachetná nuda. Áno, v divadle je taký pojem, že proste šlachetná nuda. Je to krásne, je to všetko super, ale je to nuda. Druhýkrát na to nepôjdem. Áno, aj v hudbe to je podľa mňa, že veľa takých, že neurazí ťa to, vlastne je to úplne neutrálne, nemáš z toho žiadny pocit, ale není v tom žiadny názor, není v tom vlastne žiadne akože nič, čo by ťa nejak nadchlo, alebo ti to niečo dalo, vieš, je to proste... No a niekedy takýto proste brutálny primitivizmus je strašne refreshing. Podľa mňa je to veľmi dobré pre mozog, alebo pre celkovo vnímanie veci, požívať veci z obidvoch strán spektra. Proste musíš mať aj super šlachetný proste ruský balet si pozriem, ale aj si proste prečítam Lova. Presne. A moja hodnota vnímania sa určuje tým, že v každom z tých vecí viem nájsť proste tú kvalitu, lebo v každom tá kvalita je, ale nie sú to tie isté kvality, ale hľadať vo všetkom tie isté kvality, potom máš šialené nudné. Potom máš šialené nudný život. Hezky si to žraje. Lebo chceš sa udržovať na istý štandard. Veríš, že si dobrý človek, veríš, že pozeráš rozumné a vzdelávacie veci a všetko toto, ale proste raz za čas, let's fucking go! Pustíme si ono. Ja to mám tiež, takže považujem sa... Torkež Marok. Inteligentná človeka, ale mám rád primitívny humor, že veľmi, že... Viem oceniť práve, že je dobrý humor, taký, že naozaj, že je sofistikovaný, že čo sa vysvetlí sám až za pol hodinu pri nejakej inej storke, alebo niečo, že tiež to mám veľmi rád, takéto, ale mám rád aj takú úplnú, že pičovinu na prvú veľakrát, vieš, že keď to dobre sadne, tak fakt niekedy není nič lepšie, vieš. Je to humor a v tomto je to super, že to máš ako orientáciu sexuálnu, s tým sa narodíš. Proste istý level humoru sa dá vychovať, to je pohode, to máš vzdelaním. Ale to, že si niekto niekde prdne a ty sa na tom zasmeš automaticky, je ti daná vec. A proste nikdy s tým nepohneš. Ale sú zase takí niektorí tí humoristi, aj slovenskí, ktorí to zakladajú iba na týchto prdoch a nadávkach a to mi už zase, že je to primitívne, ale to zase neviem to zaujímať. Omrzí to. Príde mi to tak skurvene primitívne. A je to... Už pri šiestom vtipe to už začína byť, že už je to nuda, už je to presne tá šlachetná nuda, že už je to presne to isté, že je to tak nudno primitívne a vždycky na to isté brdo, že vlastne, že to už ani není smiešné, vieš. No len, že tam je ten rozdiel, že keď vidíš prdnúci chlapa na ulici, tak je to v tom momente, je to veľmi smiešné. Áno. A je to normálny chlap, ktorý ide po ulici. Ale keď ja idem na plateného, profesionálneho komika, ktorý sa tým živí a celé dni tým žije a myslí a skladá tie slova a vyhadzuje zbytočné a rozmýšľa, aké emócie, kedy, kde zapojí u ľudí, aby dosiahol presne to, čo chce, tak som veľmi sklamaný, pokiaľ si týpek prdne návisk. Hej, no. Pokiaľ to není proste... Súčasť brutálneho vtipu. Nejakého brutálneho metavtipu. Áno. Louis C.K. mal o tomto prekrásnu vec v takom jednom seriáli, ktorý on točil, kde on ako komik z New Yorku išiel on the road a dostal sa niekde do nejakého zapadákova a strašne tam išiel tie svoje proste Louis C.K. veci, že videl som v New Yorku šukať dva potkany. Jeden sa volal AIDS a druhý Ebola. A všetci iba, že... A potom za ním prišiel komik nejaký lokálny, proste Miško Satmari of the area a začal presne, že so, my wife a killoval, strašne vraždil všetci, že úplne v piču. A Louis C.K., že vlastne prvý večer, tam je krásny záber, ako vlastne on sedí v backstage a strašne je proste taký, že to si super zabil, že to je výborné, ale s takýmto proste nízko rastúcim ovocím, že to dokáže každý zabiť. Každý dokáže vyjezdať až 20 minút to, že moja žena. A všimli ste si, že jedlo v lietadle a toto je dokáže. A potom si ešte prdne a neviem čo. A hovoril presne o prdoch. A že potom si prdne a to je strašne smiešné. Ale naozajstní komici, my proste naozajstní z New Yorku, tak proste ideš grind. Aj keď sa im to nepáči, ty proste ideš do toho a tak. A druhý večer úplne to isté. Louis C.K. sa potom ožral a potom len strih, ako Louis, že pláče na zemi. Mm-hmm. A normálne, že it's funny. It's fart. It's air. Coming out of your ass and making sound, of course it's fun. A normálne sa rozloží. Yes. Presne v tom metazmysle toho vlastne falošného nadradňovania sa nad niečím,
čo vlastne je ti prirodzene dané. A mne toto príde hrozné ako katolické výchovné kempy proti homosexuálom. Ktoré ty si sám sebe vieš robiť. Čo, toto mne nepríde vtipne. Toto je pod moju úroveň. Ano. Aká úroveň? Nemáš úroveň. Máš len jeden mozog, ktorý proste má miliardu elektrických impulzov a proste riad sa tým, čo ti hovorí mozog. Nie tým, čo... No, proste vieš, čo myslím. Také, fakt mi to príde niekedy ako také prevychovávanie samého seba na úkor toho, že ti bude dobre. Čo makes no sense. Hey, no. Je to ako držať šialenú dietu a nejesť na to, na čo máš chuť, aj popri tom, keď si úplne zdravý a fit a fucking to nepotrebuješ. Hej, no. A, no, prepáčte. Robíš vlastne zle, sa, akože nie, ja s tým súhlasím úplne, lebo vlastne, vieš, na čo si odopierať niečo, že chápem, keď niekto chce presne fajčiť, vieš, že, alebo tak, že naozaj, že vieš, no, že proste ti to robí zle, áno, tak, áno. Ale že presviečať sa o niečom, lebo že teraz budem si niekto myslieť, ale budem mať pocit, alebo ja sám chcem mať do seba pocit, že tento humor ma nebaví, aj keď ma vlastne je v skrýutku duše baví, a ešte by som chcel, aby budel, ale budem sa tváriť, že chuj, aký som pohoršený, tak to je vlastne tá najhoršia forma. A to na tých ľuďoch väčšinou vidno. Áno, presne, ak drží ten prd v sebe a ty vidíš, že ho tam drží a že by ho strašne rád dal vonku, keby mal. Áno, a ešte by sa tomu smiali aj decko, vieš, proste, jak oné, s takouto úprimnou radosťou, vieš, že ja keď si prdne malá a začuduje sa, že... Také, to čo bolo? Ja keď sme v klube, jak si v klube, ty vole, a vidíš to, že dávam, ja mám šialené veľa materiálu ohľadom vzťahov a Ivky, lebo však to je to, čo ja žijem celý život. Vždy som bol v nejakom dlhodobom vzťahu a strali ma ženské. A proste to je môj materiál. Proste láska, lomeno, nenávista, veľmi tenká hranica medzi tým, že proste, že ja najviac milujem svoju pani, že v živote každého jedného z vás by som hodil psovi, len aby si ma všimla. Ale... Ajdeš proste, ale minule vidia to. A tí ľudia sa identifikujú s tebou, lebo proste... Áno, vedia, že toho partnera ľúbiš, ale tiež niečo sa... Je to, má, a ten struggle máš s hocičím, ten struggle máš s obsom, s deckom, so štátom, s hocičím máš tú potlačovanú, ale nemôžem... To je najzákladnejšia slovenská emócia, je toto. Dobrý deň, Ferino. A to vidíš, častokrát vidíš, že zajebeš brutálne niečo a typek sa, že pozrieš sa vedľa na svoju pani. Áno. A ty ma, že kámo, ja chápem. Na ty ma prepáč, vieš, a úplne mu to robíš na celý ten večer. Je mu treba kútiky a nemôže sa smiať pre to spuchlinou, čo má vedľa sa, vieš. A týpek, vieš, že akože on sa ti pozrie do očí a tam všetko vidíš. A v tom je dobre, v tomto stand-up, že ja z prvých pár minút, ja mám dať 20-30 ľudí, s ktorými non-stop mi behajú oči ja vie, a non-stop sa konektuješ a im to hovorím, že im. Ja keď dám nejaký punchline tomu typkovi s ženskou, je to jemu. A on to vie. On sa mi nepozerá do očí. Ja viem, že on to vie. Och, a to je také, že on že, nerob mi to ťažšie, kámo. A sa tak hábi, že musím sa pozerať, že vie, že sa na mňa kúka. A ty tam slobodný, spokojný, všetci sa ojebávajú. Doslova sú to, že 4 paríky, ktoré majú takú sekeru a vidíš, že ktorí sú to a len ideš. A tebe. A teraz tebe toto. A tebe toto, a chlap celý večer, prečo mi to robíš ťažšie? Ako... Už spotený úplne, veľmi celý červený, ty už nevie, kam sa kúkať, na ženu nemôže, na teba nemôže, lebo dostaneme, že... Tak si pozerá ruky celý oný, vieš, že 3 hodiny už... V tomto je naše povolenie strašne dobré, že ja dokážem zo sekundy na sekundu úplne zmeniť, hoci čo chcem. To v divadle nemáme dovolené, vy to nemáte a kapela vôbec dovolené. Proste tým, že ja som tam len sám, je úplne ticho. Akože ja mám tiež mikro, ja môžem povedať, čo chcem. No jasné, ale akože budú za tebou chalani štyria, že čo do piče, nemáš táto pesnička teraz. Prečo to vyprávaš? Zastavte, aby som tam behal, že ešte to dopoviem. No ale ty náš máš aj sám, ty máš normálne sám. Ty akože, aby sme nehovorili len, že Medial Banana, toto všetko, ty máš sám normálne Pokémon, svoj vlastný, jak to povieme, brand? Solo projekt. Solo projekt? Ok, ale solo projekt znie ako keby, že si sa oddelil od kapely a potom hej, si... To je pravda, a ty si mal solo projekt predtým, ako bola kapela. Áno, to je pravda. Ako to začalo? Teraz solo projekt či kapela? No celý tvoj solo projekt, celý tvoj... Vieš čo, ja som mal tatko bol strašný zberateľ hudby, že on bol proste, že my sme mali vždy doma miliardu vinilov a všetkého a ja som to jak detko počúval, že strašne ma to bavilo, som si to vyťahoval a objavoval som nové veci. Aj si mohol? Lebo my sme mali vinily. Od istého veku. Mali sme vinily, mali sme toto, ale mali sme prísne zakázané. Ja tiež som hoci čo sa toho dotknú. Nemohol som šiahať, iba mohol som tatka poprosiť, nech mi pustí do nejakého veku, a keď som mal asi 13 alebo 14, tak už som si mohol akože púšťať doma. Nemohol, ale viem, že keď som prišiel zo školy skorej a vedel som, že on príde z roboty, tak som si akože
pustil tú platňu a vypeckoval som tam. Potom a susedia práskali, že strašne to tam u vás zrúbalo. A on potom vedel, lebo oni voné vyvolávali, ty kokos, povedzte tam, stište to, alebo niečo. Ja vždycky som si to najviac oné zvlastňoval. Keď som prišiel zo školy, strašne ma to bavilo a potom som našiel reggae u tatka, že našiel som Boba Marleyho a Black Uhuru on mal a v Steel Pulse a Israel Vibration. A strašne ma to začalo baviť, že som bol z toho, že na reggae a tatko kolega v robote, čo bol, tak on mal zase najlepšieho kamoša, čo bol DJ z Jadivisionu, to bol akože prvý slovenský sound system, taký reggae. Ano. A to bol Mário Razdomček a donesol mi od neho nejaké CDčko, kde bolo teda, už tam nebolo iba Roots, ale bolo tam také, čo sa vtedy už robilo na Jamajke. A ja som sa do toho úplne som bol z toho, že kuku, strašne ma to bavilo, že bolo to, vtedy začínal hip-hop a mne to prišlo také, že taká alternatíva, ale melodickejšia a spievali o tom Weede a neviem čo, že to, celé mi to bolo také blízke. A mal som vtedy kamoša, Štvanec vtedy vlastne, Miro, a on hrával DJ, a teda bol reggae DJ, ale ja som tak začal nejak s ním hrávať. A on bol MC, ale ne? On bol MC, tak. No, áno, áno. Oni vtedy mali vlastne ešte Krákala, on bol tuším v Krákale MC. Ja si pamätám z nejakých džunglových žúrok. Áno, áno, on potom sa z nejak z hip-hopu tak do reggaečka a potom chodil aj na tie džungle a dramače. A s ním som tak nejak začal a potom som sa od neho nejak oddelil a mal som vlastný sound system s kamošom, že sme chodevali už akože hrávať reggae. Čo to znamená mať vlastný sound system? Vlastne nemali sme sound system, to je akože v reggae sa označuje tak, že keď máš to DJ-ské zoskupenie, tak na Jamajke sa tomu hovorí sound system, ale samozrejme vždycky s tým sprevádza, že máš ten sound system, že máš tie veľké bedne, ktoré niekam vozíš. Lebo väčšinou sound system v mojom svete je, že obrovská technová stena. No, veď toto. Pasaky, duňaky. A ty tam 12 hodín. To vlastne prinieslo, že reggae v podstate, že to sa na Jamajke sa to začalo robiť, že sa strašne presaturovali tie bedne, ktoré mali basy a výšky, lebo to bolo počuť vlastne všade. A potom sa to prinieslo akože do Anglicka, z tých jamajských pristahovalci a začala celá tá sound systemová kultúra, ktorá sa vyvinula vlastne až presne v to, teraz tie moderné technosteny, do rejvu. Dobrý rejvik. A akože není to len techno, ono sa to volá všeobecne techno, ale akože reálne džunglová stena vždy bola regečková stena na Čechteku. Akože bass music proste. Na Čechteku bolo, ty vole, vieš, že keď to porovnáš s pohodou, vieš, máme 4 stage. Yeah. Máme čo, koľko, tyho? 50 tam? 50 stien. Hey. Čiže vlastne tam si steny. Doniesol stenu a mohol si hrať. Áno, áno, áno. Áno, áno, všetci sa zložia na generátory, na veci a proste na benál a proste urobíš 2 dní tu a vedľa proste hrá reggaeton a vedľa hrá jungle. No, potom vedľa sú proste Vosa Sound System, čo iba kruté proste techno, hardcory do rána. 220 BPM, taká tá gaba sa to volá. Áno. Skladali si vlastne tie stúpy a tie steny a všetci tie repraky oni štelovali a pimpovali, že to boli jak autičkári vlastne. Áno, to sú také. Všetko sú to títo letovači, zvárači, lomeno, Frankovia. Frankovia, sú to Frankovia. Každá skupina mala jedného DJ, jedného MCO a 20 technikov, ktorí sa starali o to, o nosičov a neviem čo. Lomeno predávali drogy, aby sound system mal z toho žiť. Čiže to označenie sound system je akože len taký ten jamajský termín, ale my sme v podstate nemali ten sound system, keď sme začínali, mali sme vlastne, pôvodne sme hrali že 2 kompy a kúpili sme si iba mixpult, vieš, a robili sme prechody, že z toho a postupne to prišli akože konzoly, gramce a ono v regečko je v tomto veľmi milosrdné. Regečkový... Rytmus máš iba jeden. Vieš čo, aj nie, vieš čo, aj dramač máš rytmus iba jeden. To ale sa ľahšie robí dramač. Mixuješ 20 sekúnd a výšky stadial a basy stadial. Hrajú ti 4 tracky naraz a doslova hrajú naraz. Je to fakt, že seriózny mixing. Regečkový DJ väčšinou ti skončí platňa. Tak a pustíš ďalšiu platňu. A tak to bolo. To je môj názor, ktorý doteraz si akože živím. Ale vieš čo, práve že... Asi, ale inak akože ľahšie sa robia prechody v reggae. Väčšinou sa robili, že keď začínali tí MCs na Jamajke, tak ono to vznikalo tak, že vlastne mali iba jeden grámec, lebo ma dva bolo strašne drahé. A on robil prechod. A on robil prechod, ustavil niečo a mal takú techniku, ako rýchlo otočil jednou rukou a presne. A samozrejme toto... klasické červená korola odpakovaná. A rozpráva, teraz sa v klube je prišiel ten a tvoja mama má neviem, niečo medzi tým, akože otočil platňu a pustil pesničku. A potom sa to vlastne prenieslo, my keď sme to začali robiť, akože už sme mali tie možnosti robiť tie prechody, ale vlastne opakovali sme po tých chudobných Jamajčanoch, takže tiež sme vlastne vyprávali na tie majky a tak. A že ja som bol zo začiatku vlastne ani som nemal tendenciu byť akože MC, že budem si písať vlastné veci, že mali sme nejaké hip-hop nahrané s kamošmi, jak mal každý v tej dobe. Ale ja som skôr robil iba tieto, že skibidi bang bang, alebo niečo takého úplne srandy do mikrofónu a druhý kamoš bol ten, čo to akože miešal a neviem niečo. A potom vlastne my sme takto fungovali asi 2 roky, som takto hrával a Šulci potom, oni mali vlastnú kapelu a chceli robiť taký nejaký
multižánrový album alebo čo a chceli tam mať jednu reggae pesničku a zavolali ma ako hostia. Mm-hmm. Teda on sa poznal s mojou sestrou skôr vlastne a sestra mu odporúčala, že zober Pokyho, že on je reggae MC. A ja som videl ten zoznam vlastne, Šulci mi ho, teda nie Šulci, ale ešte taký náš spoločný kameš, ktorý manažoval Erika, tak mi ukazoval taký zoznam. Ja som bol až akože 7 v poradí, vieš, len prvý, čo prišiel vlastne, mm-hmm. keď ho oslovili do skúšobne. A kto boli 6 ďalších? Vieš čo, bol tam ešte taký Frantík, ktorý... Okay. ktorý... Rida vtedy bol? Rida vtedy ešte nebol. No. Nebol vtedy ešte Rida. Bol tam Štvánec, tuším. Mm. Bol tam taký Franti, ktorý my sme všetci poznali a on freestyloval, ale on podľa mňa ani neviem, či bol Francúz. On len podľa mňa vedel tú jednu pesničku po francúzsky. Ja si ani nepamätám to týpka, ale strašne dobre to vždycky znielo. A vždycky bol na majku a vždycky dával to isté. A ešte bol jeden taký, že Bobby Indiano Fish, neviem, taký oný. Taký, on chodil, jazdieval predtým na korčuliach, on tiež akože bol taký, mm. čo mal z reggae MC. A čo, Čechy bol čo, Dr. Kari maximálne? Tam bol Kari a Kokoman v Čechách. A už Kokoman. Vtedy už bol Kokoman. A potom také české kapely. Bol Ilám a Uragan Andrew. A Ilám s Ičkom. Áno, make him. Áno. A, no, lebo Čilám. U nás bol Ichiman a vlastne one. A to boli tiež soundy iba. A potom a došiel som tam a vlastne vtedy bola stará kapela a strašne sa mi to ľúbilo chalanom, že reggae, že wow, že urobme ešte jednu, dve pesničky a potom, že či nechcem byť stály člena, ja, že v pohode, ale že budeme hrať iba reggae. A chalani vtedy hrali rock, ja som strašne nosil CDčka a plátne a všetko som im napaloval a nosil som im koncerty a neviem čo a ich to tak strašne chytilo vtedy a už sme vlastne zostali robiť iba to reggae. A potom, ja mám strašne veľa textov a mal som, že vždycky akože veľký lyrický pretlak, alebo neviem, jak to nazvať. A s tou kapelou to tak pomaly akože vznikalo aj ten album, že není také ľahké vydať s kapelou. A... Je to viacej členov na demokraciu. No, veď toto, no. Väčšia domová schôdza trvá dlhšie. No, presne. A ja vlastne som chcel niekde vydávať tie veci, alebo tie texty, čo som mal. A niektoré veci som mal aj predstavu také, že by sa nehodili úplne k bananom, že ja mám rád taký ten, aj ten... Treba z ortodoxne jamajský dancehall, aj taký ten rabadab, ktorý akože u nás by asi úplne neprešiel. Že do rady. No, alebo ani akože u ľudí, vieš, že to by malo 7 fanúškov. A to som si povedal, že nebudem to pretlačať u banánov, keď je to taká žánrovka, že urobím si vlastne ten solo projekt, ako keby vlastný. A Lukáš, čo je náš producent a teda môj producent a klavirista z Banano. Luki FVD. Luki FVD, veľký big up. Tak on vlastne vtedy bol, alebo teda stále mal k tomu aj takému tomu ortodoxnému rabadabu, alebo tak, keď to robil na Jamajke, mal taký, že vtedy blízky vzťah, veľmi to sledoval a začal robiť vlastne také produkcie, tak vtedy to tak nejak vzniklo. A medzi tým už aj od iných producentov a rôzne akože spolupráce, čiže s tým no solo, ja to volám furt solo, ale tým ktorým Pokémon brandom, alebo tak, akože fungujem v podstate ešte pred banánmi a potom s tými banánmi to bolo také gro a teraz je to, že stále banány sú gro, ale tam no, robím také veci, čo ma akože bavia, že čo si chcem vydávať sám a napríklad aj tú pesničku pre malú, vieš, že Zoe! No, Zoe. Že to je taká osobná vec, že ani by to oné s banánmi, že keby to vyšlo, tak by to bolo také čudné a takto som si to urobil sám a je to také úplne že odo mňa zo srdiečka. Tak zase akože nemusí byť každý Eric Clapton, nemusíš vyhodiť z okna, aby si mal track. Čo? To som, nie, to počkej, som nepovedal. To som nepovedal vôbec. No a teraz máme sezónu za sebou, vlastne letnú. Obiehali ste toho pochuj? Pochuj, ty kokos. Po pucku a späť, jak sa hovorí. Lebo akože ja som toho obehal pochuj a to my stand-up komici nevystupujeme bežne v lete, hej, že je pauza. Vy ste toho museli obehať, že podvachuje. Bolo toho veľa, no. Akože 4-5 akcií týždene. Odkedy už nie je COVID? Tak môžeme povedať. Strašný boom je teraz. Odkedy nie je COVID, tak vlastne my spolu máme ešte taký jeden zvláštny weird videoprojekt, v ktorom sme varíme, ale vlastne... Áno. Nikto nevie, čo to je vlastne. My sme ešte nemali nikdy poradu, ktorá... Akože keď to navaríte, tak neviete, nie, čo to je. Nie, to povedal, ale my nevieme, že čo to je vlastne. Že čo my, v čom fungujeme. Čo my robíme. Čo my... Kto je divák, kam s tým chceme ísť? Hej, nič zero z tohto vôbec. Nikdy sme sa nedohodli okay. s Norom. Je to veľmi zlatý formátik. Akože... A je to zlaté. Hlavne, že vás to baví, chlapci. Sa stretneme. No, je to tiež jedna z tých vecí, čo robíš zadarmo zo srdiečka, lebo doslova vidím, ako chalan prerába. Prerába. Má tam profi kamery, profi toto všetko a, to mrzí, vždy, a nezarába na tom, že nič. No. Ale vieš, pohode. Ale on je tiež taký srdciar v tom veľmi, že tiež má ten svoj účel vlastne, že to robí kvôli tej osvete a vzdelaniu. A... No a zladiť naše dátumovníky, potom ako vlastne prestal COVID, zrazu začalo byť, že šialené kam. No. Obidvaja čerstvé ročné decka, vieš, vtedy polročné alebo tak, to bolo, že to doslova bolo, môžeš tedy? Nie. Že dobre, ani poky nemôže, takže to boli, mne prišlo 7 termínov a ja som bol iba, že nie. Na tento sa spýtam, ale asi nie, vieš, že ho tak skúsime ďalšie. Koľko ste hrali? 5 týždene?
Asi tak, 4-5 týždne neboli, no a boli aj také, že 4 za 24 hodín a to už bolo, že úplne peklo, ty kokos, že jeden sme hrali, že večer, ja neviem, že o druhej a posledný sme hrali akože ďalší deň o 11, vieš, ale že proste, že v kuse náloženky a to bolo, že máme pol hodinu na presu, vieš, ja už som ani nevedel, že kde som levice, kde sme chali, nie levice, vieš, že, nie. A už som potom iba, že ľudia ste tu, nevieš, mesto, ty kokos, vieš, úplne zblbnutý, ty kokos. Tak ale to budete milionári pre Boha. Tak to nefunguje? Vieš čo, okolo nás je taký ensemble, ty kokos, že my sme vlastne desiatí, vieš, že chodíme, že technici a zvukár a neviem čo a teraz sme kúpili vlastnú dodávku, tak na tom šetríme, ale predtým boli aj prenajmie toho auta a neviem čo, vieš, že a tiež teraz na začiatku leta vlastne to sme splácali, sme chvíľu, sme splácali vlastne dodávku, sme kúpili novú, aby sme ušetrili, takže no, uvidím, milionári asi ne, ale niečo kapne. Ale masaker, to je šialené pracovné tempo. Akože to je, to už doslova, keď som chodil hrať babkové do škôlok a takto, tak tiež sme mali takto, že 3-4 dene hráš a presne tiež musíš sa presunúť, máš pol hodinu, zložiť scénu, rozložiť scénu, vždy sme iba dvaja boli. A vtedy som si hovoril, že sme robotníci umenia. Lebo vlastne to robíš. Celú tú vec robíš. Očoferuješ, rozložíš, pohráš sa s ľuďmi. Ľudia si myslí, že to máš za hodinu zarobíš, ale za hodinu, že ja... Že ty si myslíš, že ten koncert v Košiciach je hodina môjho času, že ani zďaleka, že ja sa musím dojebať tam, musím sa dojebať do klubu, ešte predtým sa otvorí, lebo si tam potrebujem urobiť zvukovku a nebudem robiť pred ľuďmi, takže tam prídem, ja neviem, vieš, o štvrtej, ty kokos. No jasne. Potom tam čakáš, motáš sa v tom meste, vlastne čakáš, kedy budeš vystupovať, vieš, že potom tie prípravy na to nemôžeš si ani nič svenknúť, ani, alebo tak, aby sa ti nemotal jazyček, vieš, takže do večera vlastne tam sušíš a prechádza sa. Ideme pozrieť ten Košický Opark po 378 krát sa najed do toho food centra, vieš, na tie nudle, ktoré my som sme raz videl, boli spať v kine. Hej, mali sme čas, tak sme si kúpili lístky do kina a ešte sme tam boli sme pospať. Si normálne pozrieť film. Pospať. Normálne, super. Banda 5 komikov takto spala super, na film. Ale inak super, lebo nikto tam neotravuje v kine. Nikto neotravuje. No, presne si tam schovaný v tme. Lebo tam v tom klube môže sedieť iba backstage, ideš sa prejsť do mesta, už sa potom chcú fotiť. A už je to hej, no. Presne. Nemáš pokoj, ideš sa na SV, že môžem dožuť, ty si aký namyslený kokot. Že mám iba plnú hubu trtiami z toho špagety ešte, vieš, že iba dožuť, ty kokos, vieš, že tak to je tiež niekedy strašne otravné, vieš, a presne to tým potom ľuďom vysvetlili, že to není tá hodina toho času, vieš, že mňa to stojí, že ja odídem jedno ráno a ďalší ráno sa vrátim, že mňa no. To, že to je reálne, že fakt... Košice sú pri najlepšom 24, no, akože s tým, keď... A dojdeš domov a si dojebaný. No, presne ano, tak. A dojdeš domov a to nie je to, že som vyspatučky, že dobudil som sa doma, vieš, si po 6-hodinovej ceste úplne... A ľudia, že však, ale si sedel v aute, ne? Nemohol si sa vyspať. Dobre. Vieš čo, už ani nezačínaj ďalej, že nehovor. Zavriem ťa do toho auta s tými ľuďmi. Presne. A... Už ráno a potom všetci smrdia, ty kokos, vieš, jak v opičiach, ty kokos, vieš. Hen tomu ubehlo, ešte si sorry, chalani, vieš, potom to tam oné nevymetráš, ty kokos, vieš. Ja si to utriem, túto, nevieš. Ježiš, keď sa niekto dogrca, to nevyvetráš, ale... Nevyvetráš, no, presne, to sa nedá, ty kokos, vieš. A ráno a máme iba, ja neviem, že vieš, na izbe sme traja, alebo ja neviem čo, a ten ráno sa ide, prvý sa ide vysrať, osprchovať a skončil si. Vieš, ten smrad, vlhý prdol, to je to najhoršie na svete, aspoň pre mňa, že keď sa niekto vysere, že OK, ale keď sa vysere a potom sa tam osprchuje, ty kokos, a ja mám prísť do tej kúpeľne. Lebo tá vôňa, že to je fíš, lebo ty dýchaš tú vôňu, doslova ješ malé kúsky hovna, presne. Hovna. To je, aké by si zjedol za lyžičku, proste tak, kávu hovna, keď sa ide po niekom osprchovať, fuj, ty kokos. Normálne by dropli na zem, ale takto sú zvírené a to vlhkosť ich vynáša. A sa tam točia. A ty chodíš ako Pac-Man, ideš ham. Presne, to je ten. Keď si sa išiel vysrať na plavárni, že už si fakt musel, že ja to proste nedám domov. A dočvachtal si do tej búdky, vieš, že to som, a tam si sadol, tak tam bolo presne to. Ten, a vedľa teba už niekto bol, tam bol už 10 minút, je tam dlhšie. Mm. To sú plážový hajzel. Plážový hajzel takisto tiež. Presne, no. Ja som vždy hovoril, že hajzle špecificky smrdia. Festivalový hajzel smrdí ináč špecificky ako plážový hajzel a úplne ináč ako latrina, čo ja mám na chate. Všetko tri sú to latríny toho istého typu. V podstate. Ale každý je že extrémne špecificky proste taký ten smrad, že kamo slepý, kebyže som, tak vieš, okej, niekde bude pláž na blízku. Je divné, že som necítil more doteraz, ale teraz som si úplne istý. To sú presne tie olej.
jak ten slepec a hello ladies. No čo ste mali posledné? Na Uprising? Či ešte ste boli niekde? Kámo, na Uprisingu ste mali... Povedz prosím ťa program svoj za Uprisingu. To je prekrasné. Ja už ani neviem, ty kokos tam bolo. My sme vystúpali vlastne prvý deň. Ja som to vlastne odmoderoval začiatok, lebo v podstate som nemal tento rok, lebo sme hrali aj na nejaké iné akcie. Ale neprišiel ani jeden moderátor na začiatok, tak sme už... Tak to sme vlastne odmoderovali, potom som mal jednu spoluprácu, nejakú osťovačku, potom sme mali koncert s banánmi, potom sme išli hrať Dog Belly. Oni odohrali koncert pre, koľko to bolo, 15 000 teca? No, akože asi ne, ale... 13 000 bolo. Bolo na, no asi možno, 10 tisíc tam mohlo byť, no tak, na nás. No dobre, tak len na vás dajme tomu 10 000 dav, trošku kotol. Trošku strehanev, ale super. To je, že to sú celé zlá, nevidíš koniec ľudí, no, keď nevidíš, sa... No, to bolo akože... Nevidíš. A odohráš toto najväčší potles. My si nevieme, nevieš si to predstaviť, ty ani ja, reálne, že totálny hype. To sadneš do dodávky a ideš do Gbelov odohrať pre 40 ľudí, či čo to? 40, ty ako páže. 40 opitých ľudí v takej drevenej bude, vieš, to pokazí ma úplne oné. A ja že, ne, vieš, o tom... Dajte! Hore, rozdie! Vieš, úplne, že... Čakáš tam na jedlo. Chalani, budeme chvíľku meškať, lebo my si ešte dohráme s našou kapelou, tak ja, že ne, že ja mám dneska narodeniny a že ešte chcem ísť na Uprising. No, že ja si mal narodeniny v ten deň. A v ten deň som mal narodeniny, ty kokos, a ešte hovorím chalani, že musíme sa tam hneď vrátiť, ty kokos. A dohrali sme a ešte ty piču si, otvorene to povie naša kapela, ty piču si, kokos, tam chceli pozerať Revival Rage Against the Machine a ja, že akože inak dobrý revival, ale aj tak ty kokos. To henta, si mi hovoril riadne na hrávanie. Že chalani, že do piču, že ja mám dneska narodeniny, že ja sa ešte chcem vrátiť na Uprising. No však, hento sa stratil, hento sa tam chcel krepčiť na ten, nechcem menovať, ale normálne, že ešte hodinu sme tam boli po tom koncerte. Do Bratislavy sme prišli, takže už vlastne som sa ani nestihol vrátiť na Uprising. Takže dobre, tak idem do Rajky, ty kokos, a bol som taký trošku vypitý, pozriem si taxík a že 43 eur za taxík do Rajky, že tak ja ešte asi chvíľku počkám, kým to zlacne. A všetci už odišli domov, ja som na narodeniny o 2:30, ty kokos, ráno som sedel sám na obrubníku, ty kokos, pred skúšobňou a čakal som, kým mi spadne cena tarifu taxíku, ty kokos, pod 30, aby som mohol ísť domov. Normálne som tam bol, že chvíľku som bol smutný, ale potom som sa tak sám sebe nasral, že ty kokos, to sú normálne, že... A hodil som to na nich, samozrejme celé, vieš, tak nejak nutorné v hlave som si to, že za tento večer môžu oni, ty kokoze, že úplne oné. Takže som si to celé tak nejak odvodňoval. Ešte taxikárovi som sa vypičoval. Ale zase môžu aj za tých 10 000 ľudí v kotli. No, za tých môžem ja som tam... Jednoznačne. Ty si to tam varil od začiatku, presne, ako moderátor. Ja som, na mne nitka nebola suchá, vieš, a oné, klavesák, vieš, úplne oné. Úplne suchý zišiel, ale nie, Luky, keď to pozeráš. A však klavesák robí iba to mca. A on tam má dosť roboty, dva klavesy, ešte plochy a tak. Ale akože nebehá tam, vieš, že tak on nepojašenie. Ale nie, však to je, robíme tu show všetci, to je samozrejme, že robí si srandu, aby to náhodou sa niekto z našich neurazil, lebo oni sú to schopní, čiže je to ako... Na mňa sa urazili na Maringote, pamätáš? No, áno. A prečo? Vieš mi povedať prečo? Ja neviem, inak... Akože jeho crew sa urazila na teba na Maringo? Hey. Áno, lebo nám chodil do backstage'u. To nie, že im chodil, proste... Tam bol akože jeden backstage pre 70 tých všetkých, čo tam boli. Je on jeden backstage, vieš. Mm-hmm. Ja som moderátor. Ale chalani si vybrali akože našu časť, takú bočnú, kde boli zašití a predstavovali si, že tam budú mať teraz svoj asi sústrediaci... Sústrediaci kľud alebo niečo. Čo je akože s Kupkom a mať kľud, vieš, že sústrediaci asi to nejde úplne oné a oni ho nepoznali, tak to tak nejak podľa mňa to neprecítili. Ja som moderátor, vieš, vždy dojde ti kapela, vieš, ak je to na Maringote, doslova. A furt nás chodil vyduchcovať, vieš. Nič nevieš, vôbec nič dojdeš, no dobre, čo ste, kto ste, čo mám vás povedať, vieš. Aby som potom si mohol z toho urobiť srandu, vieš, ak jak full krum, tak som sa s ním normálne bavil pol hodinu a potom som došiel, no teraz príde... Favelom, Mokorom, ja už neviem, a urobíš si srandu a ideš a takto, tak jak to proste moderujem ja. Ale to je podľa mňa aj akože prejav dobrého umelca, že on by mal si vedieť zo seba urobiť, nechať srandu a mal by aj akože tieto veci, že prijať, vieš, že to je, že... A hlavne je to akože extrémne, že drobná vec a keď to vidíš celé fungovať v tom súkolí, tak akože chápeš ten zmysel. Hej no, presne, Maringota je to miesto, kde nemáš len dojsť a povedať, tak toto bol ten a ten, hey, a teraz príde ten presne. A ten, langoše sú otvorené, na druhom stage bude ochutnávka vína, to nemáš. A príďte potom, bude súťaž o tričko. Hej, to proste to sa nerobí. Keď to akože preto aj ja tam chodím a preto som tam rád, lebo proste tam proste tí ľudia
tam, oni tí ľudia, Gabo ti to potvrdí, oni majú, že zvýšený zmysel pre humor. Všetci na tom Záhorí, mám pocit. Tak áno, oni, oni sú tam, že tam je vtip, tam je, ne, aj vtipnosť je tam veľmi vážená vlastnosť. Komodita, áno, hej, áno. Vlastnosť. Proste niekde ako niekde v Žiline si ťa vážia, keď si tvrdý chlap, alebo vieš, niekde v Bystri, alebo tak, tak proste na Záhorí ja mám vždy pocit, že keď si vtipný, tak si tu, že á, proste, že do, trošku to si vyšší si ľudia. Preto to mám rád. No a toto som tiež, no ja som tam normálne chodil. Čo ste, kto, čo mám o vás povedať? Teba poznám, teba poznám, ale... No, a oni tam, že... A oni sa normálne urazili? Akože chvíľku to riešili, ale myslím si, že pohode. A oni sú takí, akože my idioten, sme... normálne. Oni sú takí seriózni, podľa mňa. Že my sme tam oni sú veľmi seriózni. Berú vážne svoje remeslo aj hudbu, akože... Oni sú aj akože brutálni v tomto, že... Čak je to výborná kapela. Presne tak, že oni sú... Extrémne talentovaní, hudobní. Keď nám povie niekto, že no však, ale vyhráte len to reggae, tak ja vidím, že ak sa im otvára nožík vo vrecku, že to sú fakt, že oné premakané akordy a aranže a tak, že chaleno sa to musí nechať a že aj zahrať to reggae dobre, že je obrovský kunšt, že pozrieme sa na niektoré slovenské a české kapely, ktorí tiež hrajú reggae a povedzme si, že znie to smiešne, aspoň teda pre mňa alebo pre tú komunitu, čo to určite sleduje. Čiže to je to, čo Gabko hovorí, že jeden... No. Mca, mca. Však to je na jednu pesičku, okej, ale na celý žáner. To bol taký ten vtip v tom How I Met Your Mother, že you know this reggae song, like, which you mean, like every reggae song. Takže, ale není to vôbec také jednoduché a chalani to berú veľmi vážne. Musí to byť frustrujúce pre nich. A potom sa aj oni niekedy možno berú veľmi vážne. Musí to byť pre nich frustrujúce, vieš, že... Proste, ale tak predpokladám, že to oni sú... To sú všetko, vieš, vážení jazzisti z vysokých škôl a konteriev, majú toto. Solo. Peťko píše, vieš, že symfónie pre orchester, alebo neviem čo. To, vieš, že predpokladám, Luky že chalani... do reklám, do telky, vieš, šade, sú vieš, v podstate aj veľmi uznávaní štúdioví hudobníci. Áno, áno, veľmi, že bubeník má vlastné štúdio a že chodia k nemu nahrávať, že fakt, že najváženejší jazzisti, že... Že a potom, keď niekto... Však vy hráte to reggae, tak oni... Teraz mi trošku dáva zmysel to, že prečo možno sme si nemuseli vibenúť. Ale akože mohli ste si, že to je presne to, čo hovorím, že ja potom poznám tých, že čím podľa mňa, že váženejší, alebo váženejší, že väčší interpret, tak veľa z nich sú potom takí, že úplne humble týpci, ktorí si fakt zo seba robia, že úplne piču, vieš, že fakt, že skromní, a sú niektorí samozrejme srandisti, jak Iggy Pop, ty kokos, čo mal, že v Rajdri, že on proste musí nakrmiť krokodila, prečo, inak proste nevystúpi, vieš, že... Vieš, že to pohoda mu jeden rok doniesla na fukovacieho kroku. No veď, prečo nie? A vieš, že my máme, že chceme tam mať to, a Jaro si cvičí na tie ony pred koncertom a chcú mať súkromie a neviem čo, zrazu tam bol hento, ona, vieš, že... Ja, to nemáš vôbec, čo si, však ty si bol tam na... Bol, hej, aj to ani není backstage. Aj v tom backstage som to ani není backstage. Hej, krytý stan pre všetkých. Máš stan, čo má Paťo z natáčania a palety pozbuchané, že deň predtým chalani robili, do 3. do rana. A reálne celé to tam mám vždy na starosti ja, lebo v podstate som jediný, komu naozaj záleží na tom, aby časovo to všetko tam klaplo. Aj keď tento rok, akože boli, už Paťo tam nebol, Paťo bol sa iba došiel pozrieť. A nechal to v tom? Bolo to trošku viacej zorganizované, ani Bezak už není tam v tom týme. Čo akože nehovorím, že keď odišli títo dvaja, tak to bolo, ale... Arcibiskup. Ale hej, ale reálne akože už tento rok som nebol ja jediný, kto chodil. Že počúvajte, že... Už mala hrať táto kapela. Oni žali, že ešte nepríde. Už teraz všetko klapalo na čas. Ale teraz bola Maringota iba jeden deň. Iba jeden, jeden večer to bolo. Dva, a bolo, asi, dva. Bolo tam asi 100 ľudí dokopy. Hej. Fakt, taká malička? Pršalo, hrozne pršalo. Jo, tak to hej. No, doslova tam akože aj, závislá úplne. No, aj tí ľudia, čo tam došli, tak som bol, že to nepochopil. Ale zase tá Maringota má asi najkrajší festivalový priestor, aký som kedy videl. Inak, tam je, aké je to tam útulné, vieš, hej, vieš postaviť tie dva stage v tom kameňolome, tak keď noci dobre nasvietíš. A chodí hore, dole. A hej, presne, to je úplne, že veľmi peknúčke. Že popiči, ja milujem ten festival. Hej, to milujem ľudí, že spravil som na pohode 20 000 krokov a že kokot moderoval som Maringotu. Chodí, to je jak šťavnici. Chodil som dole a hore kopcov po kameňolome, kámo. 17 hodín. Maringota je brutál, ty kokos. Jo, no nič, musím vás ešte niekde moderovať, aby som si napravil renome u chalanov. Myslím si, že pohode. Unbelievable. Nikto nezostáva urazený.
To oni ani nevedia, kto som už. A vedia, vedia, ešte? Oni sledujú, inak počúvajú, veľmi sú povedať. Hm, čo, fan, toto? Aha. Jesus, tak to sme si teraz dodrbali. Ty si si. Nie, takže ja... Nie, to ty si si. Ja som len si priznal, že sme si nevajbli vtedy. No ale práve, nie, ako, že som sa dobre priznal. Ja som bol z toho smutný, ja doteraz som bol smutný z toho, že vlastne, že prečo? Lebo ja fakt som len od nich chcel... Tie isté veci, čo ale proste... Ale už teraz vidíš, tomu rozumieš a ešte vieš, že ťa majú aj to, že už mi to dáva zmysel. Veš, vtedy nebol čas nič riešiť vôbec. Odohrali, ja som mal... Sa postiskáme všetci. Oni ako, ako náhle kapela si začne hrať, tak vlastne ja o ňu strácam už záujem. Lebo už riešiš tú ďalšiu kapelu a vlastne čo, čo je na tom druhom stage. Také isté teraz na tom Abrazingu. Som odoroval ten Obget stage. Obkec. Obkec stage. Nemajú radi, keď som to hovoril. A akože povedal... Boh vie prečo. Hej, je to ich chyba, to je, akože založíš niečo, čo sa volá obkec.sk s tým, ako čaká, že ľudia teraz... Akože vytiahnuť niečo zo zašlej slavy pokecu, alebo to teraz nerozumiem. To je to. Pokec. Oni majú pokec a zmenili to na obkec. A je to slušnejšie a moderovanejšie, čiže tam je menej šikany a uchylákov. Čiže za mňa actually good. Ale nikdy som nikdy som v živote nepoužil pokec. Ale to je jedno, akože. Ale mal som na starosti ich stage presne kvôli tomu, že vlastne nemali ani veľmi predstavu, čiže vlastne mi to dali a ja som to dva dni v podstate riešil dokopy. Na silné reči tam bolo, že mŕte šialene veľa ľudí, ale ináč tam išiel, že ekologický film, depresívny, všetci zomrieme, nikdy si už nechceš dať mesto. To je to, čo chceš na festivále. Chceš potratiť svoje dieťa a všetky tieto veci, reálne, jak to dopozeráš. A videli to dvaja ľudia tam boli. Dvaja. Ale ja som tam vlastne musel byť a oxidovať, lebo už som sa rozprával s tým režisérom a s producentom, ktorí tam mali diskusiu o tom filme. Aj pre tých dvoch ľudí. Čiže reálne proste, ono sa to nezdá, ale keď moderuješ nejaký stage, to ale zakotvený. Ja to mám asi, alebo proste ty si tam non-stop, riešiš proste vždy si o tú hodinu pol dopredu a proste riešiš to. A je to normálne, že ja som na Abrazingu sa dvakrát vedel uvoľniť na pol hodinu, aby sme išli s Pokým urobiť to smiešne varené. Ešte a Poky mal tri koncerty, ty vole. Tri veľké koncerty, ktoré videli, že všetci ľudia na festivale. Všetci. Mňa videlo, že je 1000 ľudí možno na silných rečach. Ale silné reči boli drsné. Super to je, ono sa tam vždy dostane toľko ľudí, čo sa dá. A doslova stoja ľudia potiaľ, pokiaľ no, úplne, počuješ. Dalo, no, hej. A keď už nepočuješ, tak už si, že oh, fuck it. A nejde sa predierať, lebo je to už... Ale hej, nepočujem, ale vyzerajú smiešne. Robte pičky pri tom chalani aspoň. Chalani, že by ste museli, vieš, tak aj ono robiť, ono presne. Chalani, sú šialené drsnoty. Júri, poznáš Júriho? Videl si ho vystupovať? To je taký nový stand-up komik. On išiel z najhnusnejšie veci, čo som asi v živote počul za dlhú dobu. Že hnusné, proste, že normálne, že... A dvakrát mal počase tu, že no tak... Toto vidím, že vám nesadlo, ani sa dáve. Vyťahol to, začal sa cítiť už komfortne, že už sa smejú, už tak, mám. Tak zase dal, že no, moje dieťa by som najradšej zabil niečo, proste z tých jeho temnot. A iba za hom. A počul si koncerty odvedle. A my vzadu iba, že kámo, poď. Nesme byť počuť hudbu okolo, kámo, keď si ty hore. Ja som teraz na gego hravel ľuďom, že nech nás dajú do väčšieho priestoru, lebo mne... Vyhrali ste Zlatého Gunára. Nie, vyhrali sme toho Gunára. Gratulujem, Frank, veľký potles daj prosím ťa Gabovi. Prvýkrát stand-up vyhral na Zlatých gego Zlatého Gunára. Ty vôbec nejaké ocenenie podľa mňa prvýkrát vyhral slovenský stand-up. Aj no. A nevadí. Nevadí. Nebudem. Slovenský stand-up. Jak je veľká je tá stand-upová scéna? Prežijeme. Hej. A vlastne nevieme ani, lebo... Sú silné reči, temné keci? To sú akože teda... No temné keci je už iba jeden, Ivo Ladiženský. A temné keci tak už pomaly. A silné reči je, že 16 komikov teraz... Máš tie punchline, ale punchline je tiež taký, že on je vyskladaný. Už aj samo je zo silné reči. Už aj samo, hej, vlastne čo vedie punchline je so silnými rečami. Takže poď. Už bol s nami na teambuildingu, čiže oficiálne iný. Že to už môžeme prebrať. Už to už je váš. No. A teraz ne, mladí nastúpili chalani? No mladí, akože v mojom veku. Aj tak? Ale, nie, ale akože mladí služobne. Mladí služobne? Uh-huh. Ja som tak mladšejší služobne.
potom sú staršejší a potom už sú tí veteráni, jak Gabo alebo tak. Ja už som medzi veteránmi? Tak, akože tak máš, oproti mne máš... Tak ja sa rátam do takej, podľa mňa akože veteráni sú také, že Jano, Docent, Adami, Hudák, Abafy, tí, čo boli pri tom zrode okay. tých silných rečí, vieš. Ja som prišiel tak už 3 roky fičali silné reči, možno aj dlhšie. No ale stále akože sme veľmi pohode. Teraz ideme veľa chodiť do Čiech, lebo chodili sme tak len, že Praha, Brno a vždy tam bolo extrémne super, tak teraz budeme, alebo Ostravu ešte párkrát, ale chceme teraz také menšie mesta. Čaky sú super inak, ty, na úrovni Bystríc a no všetky takéto tieto. Tam aj my keď hráme vždy dobre v Čechách, fakt, že to je oné. Máte fanúšikovskú základňu v Čechách veľkú? Akože nechodím až tak často, ale Praha, Brno, presne tieto oné, Ostrava niekedy, tak to je vždycky oné bomba. Kým to nie sú k Belly, hej, tak všetko v pohode. Akože nechcem kriudiť, čak aj to bol koncert. Len a potom tam... uprisingu to vyznelo celé tak oné gíčovo. Že... Ale je to krásne, to máš fakt luxus a špína. To je presne to. Máš highs and lows. To je tá prekrásna bipolarita umenia, pokiaľ ho tvoríš a zažívaš a robíš to svoje a robíte radosť, že proste máš šialenú radosť a šialené nešťastie v podstate kľudne za pár hodín. My, u nás to vie byť kľudne kámože dva sety. To je inak halus. To je najväčšia halus, že ideš dva sety za večer, máš 2-10 minútovky, medzi tebou ešte niekto ide, striedate sa a reálne proste, že prvý ti nevíde. Ale ešte musíš ísť ten druhý. Hej, no. A zrazu ten druhý ti vyjde, alebo vice versa. Že druhý vyjde, že prvý ti vyjde brutálne a druhý, keď ideš, tak si už confident a zhoríš. A zhoríš, jak hovado. Ideš nový materiál. Že... Inak to, keď ti prvý nevyjde, to sa ťažko potom ide naspäť, ne? Na ten druhý. Musíš. Mne pomáha, že sa nahnevam. Alebo taktika, a potom to riešim ešte ďalšie dva tracky, že dopíče, že v hlave. A keď ťa to rozhodí, tak to je to najhoršie, vieš? Presne, že nesmieš tomu podľahnúť, že... Nesústrediť sa na to. Ty to máš horšie. Ty keď sa brepneš alebo tak, tak zostávaš na javisku, ale ja v podstate prežijem tie minuty a potom mám pol hodinu backstage, jasne, kedy môžem, že ak dobre, tak teraz si to vyskladám inač a tak. Ale ty máš stály act. Ty máš ako keby, že ja v mojom špeciáli som na začiatku sa niekde strašne dojebal a potom som ešte hodinu na javisku. Tak to hej. Našťastie ja vyprávam veľakrát tak rýchlo, že to je, že keď ja mám rap, tak ani nikto nevie. Najhoršie, keď sa nedá povíš. Myslíš, že to je to, čo ti ostalo z MC-ovania? Alebo akože ja, toto prepojenie, to, že tá rýchlosť, ktorá sa ako keby vyžadovala vždy na Slovensku od toho, že pokiaľ si MC, tak proste mal by si vedieť do dramaču, do džanglu a všetky tieto... Asi, ale ja som podľa mňa rozprával rýchlo predtým, že jak proste, že decko, vždycky som to chcel strašne veľa povedať. Ok. A potom som to začal akože využívať v tom, že je to ne, benefit. Možno tak proste tak strašne rýchlo Takže ono, ale je to niekedy, mi je potom aj hovoria, že však není ti rozumieť, alebo tak, vieš, že tie prvé albumy som s tým dosť bojoval, tak aby som to vlastne nahral, tak aby to potom aj divák vedel, ono, vieš, že oceniť, že super si to napísal, nikto tomu nerozumie. Dobre, tak vlastne ja vlastne, že buď budem dávať teda hocčo, alebo spomalím, alebo sa naučím artikulovať. Tak zo všetkého som sa snažil trochu, že dávame hocčo, aj som sa snažil spomaliť a artikulovať. Ale to mi tam asi oné zostalo, no. Ale snažím sa stále rozprávať rýchlo, lebo snažím sa teraz, keď akože idem na nejaký rozhovor, alebo tak trochu to nekrotiť. Aký je tvoj názor na Drum & Bass MCs? Nikdy som sa na toto nepýtal, MCK otvorené. Na Drum & Bass MCs? Hej. Je to úplne zbytočná záležitosť, ktorá tam len zavadza? A len sa priživuje na tom producentovi, ktorý vytvoril tú hudbu. Pre mňa celý Drum & Bass zbytočná záležitosť. Ale nie, to by som asi niekoho urazil, robím si srandu, len nie je to úplne žáner hudby, ktorý ja si idem, ale akože rešpektujeme ho aj ocením. Ale Drum & Bass MCs, tak to sú, že akože vyzdvihne to ten moment, že podľa mňa sú tam na mieste, lebo vedia to vyhypovať pre tých ľudí, akože že má tam zmysel ten MC. Len pre mňa veľakrát, že je to 7 hlášok, ktoré sa vlastne akoby opakujú, no. že to cením trebárs menej. Potom sú MCs, ktorí naozaj, že majú texty a majú trebárs, že 20 pesničiek, ktoré akože okay. to vedia zabrblať a má to význam, že a striedajú ich a majú ich rozkladané, že vedia ich aplikovať proste akoby, jak napríklad Jimmy Danger, že čo akože veľmi cením potom takýchto trebárs Drum & Bass MCs, čiže je to že ja si myslím, že ten MC tam má ten svoj zmysel. Veľa z nich si myslím, že je zbytočných, lebo to nevedia robiť. Veľmi veľa. To je mi veľa aj taký, jak hype man na hip-hopovom koncerte. No áno, áno. No. Hej! Ho! Now, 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 now
Vieš, no, že akože aj povede, chápem, ale že to... To by mohol byť aj sample. Je to, je to krátky vstup. Je to veľmi krátky vstup. Ak máš 7 hlášok, vieš ich nasamplovať pre DJ, a není problém. A presne, vidíš, za ním stojí chlap, ktorý robí všetku tú hudbu, ale on robí yeah! A říkám, okay. A po koncerte sa za ním prídu všetci fočiť, vieš. Aspoň uhní do piče, nech DJ a ten producent, že kurva, ty koko, vieš. My sme kedysi na dramačoch kričali, že MC-kov, že idú preč. Ja som bol v tej grupe, keď som bol ešte mladý a drzý. Vypadni domu! A my sme normálne, že MC kazí zábavu. Akože... No sú takí, čo kazí zábavu, ale potom hovorím, sú takí, čo to proste, oné, Mirko Remedy, Lišner, čo to robil odjak živa, viem, že aj v subklube, tak to ma vždycky bavilo. Vieš, vždycky vedel, že ani som mu nerozumel, ale dával také jazykoplety, ty kokos, že to bolo, no, super sa to pozerať. Tuto už ideš potom do tej artističnej úrovni, nie že by som to MC-ko zhadzoval, ale napríklad pani, ktorá krásne spieva do dramaču, je už úplne iný level. No, keď dojde baba, čo akože naozaj spieva, milý, pozdravím ťa, tak reálne akože to už je elevated, lebo to má zrazu vokály a to už je niečo iné. No jasné, už drží to on ládiny, no, alebo niečo, že už je tam v tom presne to, že musíš mať skill, vieš, ale robíš, že a iba na dobu sa trafiť, čo v dramači nie je taký problém, tak je proste, vieš, že... Hej, tam sú doby všade, kam. Že to... Dobre, nejakú už trafíš, vieš. Toto máme vyčistené, to sa mi páčilo. Len som si to vždy chcel, že či... Aký je názor všeobecne medzi ľuďmi, ktorí sú vzdelaní v danej oblasti. A ako je to s uprisingom, lebo mne už strašne veľa kamarátov, najmä dredatých, najmä kiwi, strašne mi, že už na uprising nechodí, že to už je pičovina, že už vôbec není reggae, že je tam veľa sračiek okolo toho a tak. Vieš čo, ja si stále myslím, že to je najsilnejší reggae festival v strednej Európe. A... Bolo iba reggae. No, vieš čo, strašne veľa takých tých... Hip-hopy. Urazených slniečkárov, vieš. Tu tam hip-hopy. Čo sú, že ohničkári a pre nich ale že batikované tričko a bušt pri ohníku a Bob Marley a neviem, prečo vždycky inak sklzniem k tomu českému onemu, keď o tom rozprávam, ale oni majú veľmi veľa takýchto akože týchto ohničkárov, my to voláme, alebo tak, a oni sú takí tí ortodoxní, že Sean Paul, že však on nemá ani dready, že jak to, že vystupuje na uprisingu, vieš, ale to, že to je Jamajčan a preslavil dancehall do celého sveta, takisto trebárs jak Shaggy, alebo neviem, že naozaj, že protagonista toho žánru, bez ktorého, že keby Bob Marley nebol tak brutálne komerčný, jak vlastne bol, tak tu na žiadny ten český Bob Marley neexistuje ani, vieš, že keby ten Snoop Dogg nebol tak brutálne komerčný hip-hop, tak tu neexistuje na Slovensku ani žiadny underground, vieš, že a že toto... Nebola by moja reč. No jasné, nebola, jasné, že nebola. A vieš, oni potom hovoria, že no, to už není reggae a už sa tam... Však hral tam, že, vieš, že je tam brutálne... Veľa reggae prezes. Romeo, čo je úplná legenda, tam bol tento rok, vieš, že... Morgan. Pamätám si, keď bol Shaggy, tak on totálne začienil tým, že tam bol aj Jimmy Cliff s ním. Shaggy, jebke na Shaggy. A čiže proste to je názor takých veľa, podľa mňa, a že vymazal sa z toho ten reggae názov, akože že už to není uprising reggae festival, ale je to iba uprising festival. Ja si myslím, že to je od chalanov akože dobrý krok a to som, že najväčší reggae fanúšik, vieš, ale je to aj preto, aby proste ľahšie sa im to komunikuje, ľahšie sa im spolupracuje s partnermi, že proste, že má to svoj zmysel a pritom to reggae na tom festivale zastúpenie podľa mňa nestratilo, že od začiatku, že sú tam proste, vieš, že... To je iba, ja som že akože... Sú 80% tam, je tam reggae. Sú tam, čo, rapperi majú jeden stage, áno, malý. No. To bol tak veľký ako ten Obget stage. Akurát, nemajú na väčší? Tam naozaj nemajú boli ľudia. System? Nie, to je proste len, to tak je. Ako a potom je tam tá arena, kde sú v podstate, že hip-hop, funky, reggae, dub akty, čo je v podstate všetko z tej jednej, akože tiež aj takto spadá do tej. A potom je tam dubový stage, akože silný, kde je naozaj, že ortodoxné reggae a dub. Andies, pozdravujeme ťa, ten mal na starosti. Áno, čau Andinko. A čiže akože za mňa vie, že to sú také, že už to není reggae a že už je to... Čo tam je? Jediná elektrika je tam... Ja vlastne, hej, vždy je tam jeden dramačový stage, maličký, no malý ten, čo bol teraz, Camel stage, Camel, tam s tým pieskom. Áno, Good Point, či jak sa to... Hej, tam Ivana furt, to je jej stage, no ona tam chodí. Ja ale vždy som na tom veľkom, alebo na hihope, vždy, a Ivana s babami vždy chodí. Na Kalersoch na ňo chodím, na Kamelkovi, lebo tam predávajú kamelky. A vždy si odtiaľ doniesem takúto škatulku na takúto plechovú. No a to, pamätám si, že tam vždy balím tie baby, lebo oni milujú slovenčinu. Nie? Nikdy prídeš, kúpiš si dva pakle kameliek, oni tam majú taký tablet. Teraz mi manažera som poslal, lebo som nemal čas. Manažer mi tri mi kúpil. Tak ti ujebal škatulku. Ty, aj zmrde! Milé, aj si podávali. To je neuveriteľné. A ja som takto, že som čukol, vyhral som zapalovač, čukol som druhýkrát a zase zapalovač. Hovorím, mám zapalovač. Babi, o, co by ste chteli? Hovorím, ja by som chcel tú škatuľku. Oni, o, škatuľku! Oni nás milujú použiť. A už to ide. To mohlo ináč dopadnúť, že ja by som chcel tú škatuľku. A my sa pozrieme na sebe, okej. Tak to nie je problém, no. Gáte dole.
Čiže akože ja stále ten, ja, akože uprising je pre mňa úplne oné, cením to. Aj škatulka. Aj práve, že to je až, akože, ak by sa niečo dalo vyčítať, podľa mňa, že až príliš reggae festival. Že pokiaľ, no, pokiaľ nepočúvaš tento part hudby... To bude tým, že narastol ten festival, že to sa im nepáčilo. Nie, vieš čo, narastol a začal tam chodiť iný druh ľudí. Toto ešte ale je posrať. Ku večeru. Ja, že prídu sedláci z Petržky. Bratislavaci. Áno. Stal sa to festival, ktorý je v podstate, nie že stal sa, to hovorím hlúposť, ale nový faktor, čo tam ja vidím, čo prirastol za posledné roky a tento rok, že najviac absolútne, sú no aj proste geláči, ty vole, futbalisti, no, ordinary. Proste ladvinky, ordinary, adidasy biele. Áno, všetko v podstate, ten istý chalan, ktorý tam, vieš, že už o 10:30, 11:30 večer vidíš, že tento bude dlho, lebo už tam chodia a flexujú bez trička, lebo však sú pri vode a balia baví. Stalo sa to v podstate akože taký, že bratislavský... Night to je obrovská out. Bratislavská party. Obrovská že... bratislavská na party zlatých na zlatých pieskoch, ktorá proste postupne časom láka čoraz viac a viac Petržalčanov. Nechcem byť, ale hej, povedzme si otvorené. Ale aj ľudí, ktorí nemajú alebo... z reggae nič, treba alebo tak. Alebo... Ľudia, čo nemajú nič z reggae, nič z... Len tam pri vode budú baby, tak ideme. Budú proste, tam bude žurka, tam budeš na tom Camel Stage presne pozerať sa na moju ženu do 6 do rána. Kľudne, tento rok to sa stalo určite zo pár z tých typkov. Ako tam Ivana... A potom, keď za ňou dojdu, tam čo robíš ty? Zjebe ho tam po čiernu zem, ty vole. Naš, moja žena je jedna z najhorších ľudí, čo sa týka k správaniu sa, že k cudzím, ty vole, mužom. Ale aký si za to vďačný. Ne, ale ona, vieš čo, niekedy ona je taká, že minule, že jej sesternica donesla svojho typka a ukázať a neviem čo a Ivana so s tými svojimi sesternicami, čo majú obidve, úplne len som tak na ňo pozreli. A však, ale ty si krátky na ňu. A tie dve medzi sebou ostatné, že hej, malý je. Pred ním. Takto pred ním. Chupi, že je chalá, to jej. Jej. Eno špagetá hneď. A toto proste oni majú. Oni sú banda extrémne proste pekných, successful žien, a proste, ktorá každá má frajera, každá je v tomto svete úplne spokojná. Môžu si to dovoliť? Sú úplne spokojné a nechcú žiadne z týchto pičovín, len chcú s babami byť von. A proste... To je insane. A normálne, najviac bude zvodne tancovať toto na dramáčoch. Vidíš, že užíva si to, ako keby sa zožrala po lekárne. Potom dojde týpek a ja som to videl na vlastné oči, ak proste, že ide za ňou, ide uchytená sa otočí. Čo ty robíš? A otočí sa a proste... Len tá divná, neviem, či feromóny alebo niečo, tých typkov vidíš, okej, idú preč. Málo kto zostane na druhý pokus, alebo niečo. Ja keby si tu chcela nájsť proste, ona 13, ona sa tak baví, to najviac, jo? Že ja vidím, že ona sa jaší, vieš, a presne za ňou niekto príde, a ona, že ja som tu vypadný, ja som tu s frajerom, vieš, alebo niečo. Ne, toto sa mi páči. A ja som vtedy ale rád, ktorý som rád. To sú podľa mňa niečo okolo tej 30-ky sa stane, a teraz akože budem, akože aj nám sa dejú šialené veci okolo 30. A všetci sme sa zmenili za posledných pár rokov, že ja tak fotrovatím ako málo kto, ty vole, v mojom okolí. Akože, ale aj tie baví, oni podľa mňa, že máš isté obdobie, kedy proste hľadáš večer proste ten penis a tieto veci a potom už nadíde obdobie, kedy ty máš ten penis doma a už proste už stačilo, okej? Okay? Je to pohode. A vidíš, a ty chlap dojdeš, ja mám penis, ja viem! Ja už mám poriešenú. Moja penis situation je úplne poriešená. Proste choď preč, toto je moja dancing situation. Don't fucking... A to je brutál. Je to ja úplne, že... Mňa keď sa ľudia pýtajú, že či ti nevadí, že nechám takto, však na abrazingu Ivana došla. Ja som odmoderoval posledný vstup a išiel som domov. No, nezostal som na dve pivka, išiel som domov o 10:00. Ten čas medzi 8:00, čo došla Ivka, a do 10:00 svokra strážila malého a ja som došiel domov, treba niečo poriešiť a išiel som si s ním lahnúť, aby spal pokojne. Proste, a reálne... Aby ona mohla, ale a Ivana došla o 6:00 ráno. Vieš, ale keď som dával storky a tak... Aj keď sa festival skončil o 3:00 kvôli búrke. Nie, prvý. Ja viem, robí sranu. Druhú prišla o jednej, hej. Čakala pod dažníkom, že či náhodou neprestane. My čakali, že... No a reálne... ešte nosiči spala, vieš, a my tam ešte o druhej boli na festáku, vieš. A mladom, mne sa ešte nechce ísť domov, ja však ale vieš...
No, to je masaker, ty vole. To, vy by ste mali mať nejaký VIP, preboha. Mali sme VIP. Našťastie, ono. No. Ale aj tak. No, ale VIP odvoz, akože. Jaj. Všetko toto. Dlhá limuzína má sa dostaviť. Mali sme pedo pekne, ono rozložené, vieš, v gauč, teda oný madrac vzadu, aby si lahli. Neviem, to asi najbezpečnejší spôsob prepravy, viesť ich ležiac na hlnu, ale išli sme pomaličky, dali sme to. Aj to vtedy nejdeš, jak Frank, ty si často v zakrute. Čiže, a ten album, čo nám naposledy doniesol Erik, to je váš posledný? Neviem, ktorý doniesol. Taký žltý. Áno, áno, posledný. Nedotknuteľný. Ty by si ho tam mal niekde. Ale posledný. Ty máš aj Vagvan novú platňu. Vagvan platničku, no. Tá vyšla... Tam máš featuringy, tam máš s Egom. So Spiritom. So Spiritom? Jak bolo so Spiritom? Dal ti mimozemské kvapky nejaké? Povedal ti, že budeš počúvať jeho hudbu, tak sa ti zlepší duševný stav? Ani, práve, že strašne bol zlatý. Že my sa už dlho obchádzame v podstate, že dlho sme sa rozprávali, aj sa poznáme po tých koncertoch, že by sme mali urobiť nejaký feed a teraz vlastne, ak som si pripravoval ten album, tak som si hovoril, že však všetky tieto feety, ktoré si už sľubujeme s Barským dlho, že by som tam mohol dať, tak som písal a on, že jasné. A vlastne on mi to iba poslal, že my sme sa prvýkrát videli, až keď sme natáčali klip, že to bolo také, že... Tak sa to robí v dnešnej dobe? Nahrá si každý vo svojom... Ego prišiel do štúdia asi trikrát a potom ešte viackrát a on a potom aj volal, chalani, môže si dojsť kresliť k vám do štúdia? Že... My tam aj taký veľký tablet, on bol úplne, že parťák, lebo on tam kúsok býva na kolíbe vlastne. A okay. A že Braško, že není tu ani graf, že no nevadí, ja si dojde iba kresliť. Že pohode, si dojde kresliť, tak on ne. A on chodil si to akože, on bol strašne zlatý, on sa snažil, zaspívam ti niečo v refréne a že nezmeníš toto alebo takto, a že aj strašne chcel, že toho to hrozne bavilo a Spirit vlastne poslal v podstate hotovú vec, to sme si iba vymieniali k mixu a mastru, akože ona nejaké poznámky. A potom pri točení klipu, no. A to akurát sa pripravoval na ten boxerský zápas svoj, čo mal so Separom. Tak... Vyhral, prehral? Kto vyhral? Vyhral. Vyhral on? Vyhral Spirit. No. Tak tam sme ja by som typoval, že Separ. Vnútornou energiou to vyhral, vieš. To... Na svoje či. Ale oni trénovali jak blázni. Trénovali veľce, no. Chore. Vieš, akože v podstate nie, je to zdravé. Musím povedať, to je zdravé oproti tým, čo netrenujú, ale len tučnejú. Čiže vlastne je to veľmi zdravé, ale to, akým spôsobom to urobili, to je masaker. Fakt. Akože je to halus, no. Si predstav, že teraz za tebou dojdu, že ty a Kokoman sa budete byť no. O pol roka. Proste naozaj do krvi, naozaj. Neviem, že čo by museli ponúknuť, ani že asi v tom boli tak akože slušné peniaze, však asi by určite je suma, ktorú keby im povedali, tak by som asi povedal, že tak dobre, tak ja... 9 euro. Tak ja... 9 euro. Tak toho rozbijem jak Andru. Ale... 9 a permanentku do bazénu. A ešte takým... A permanentku? Aha, no, tak to je... Vy som išiel trénovať. Ale no, tam boli fítik. Arida tam je vlastne ešte na tom albumčeku. A teraz chystám nový. Teraz to vlastne už je to nahrané, zmiešané. Celé to vyjde asi teraz niekedy o mesiac, o dva. Nový solo projekt, album, jak sme to nazvali, brand. Mm-hmm. Tak na to sa tiež celkom teším. A tam sú zase spolupráce viac zahraničné. Tam mám z Brother Culture, tam bude a UC. A tí mladí Slováci, tá Wakanda Vision, taký oni. Áno, to je niečo nové. Áno, to je sú také. Sú dobrí, mám ich, lebo ešte som veľmi som nestihol. Dobrí sú zlatí, vieš, ja som ich objavil, oni chodili, ešte keď som hrával, alebo teda stále hrávam, ale mal som takú pravidelnú DJskú akciu v Bratislave. To asi 4 roky to bývalo každý mesiac a oni boli fanúškovia vlastne. To na Sandeku? Či kde to bolo? V Refreshi a v Batelieri aj v Sandeku to bývalo párkrát. A oni boli vlastne tanečníci, najprv taká čierna komunitka, oni chodili vlastne, že tancovať na tie parties a potom jeden si dobral Majgras a bol super a že brácho, však dojdete niekedy do štúdia, že a on donesol ďalších parťakov a odnahrávajú vlastne. Nemyslel som to tak, že dojdete, že 20. Hej. A ty povedal, že my sme tanečníci. Ale oni tanečníci. Tak chodia do štúdia, že... Oni vždy chodia v krdloch. Oni vždy chodia tanečníci v krdloch. Vždy chodia v krdloch. A černosy. A sedia v krúžku, vždy sa, a tá stoja. Keď normálne, keď sa baví s tanečníkmi, hoci kde, tak to vedľa stage. Áno, stoja sa, tak sa pohľkujú. Oni stoja a zrazu si uvedomí, že ste v krúhu. Áno. Že ste a v že krúhu. Možno niekto aj tancuje strane. No. A sem tam, hoci kto z nich si urobí beat a zajde si naspäť a rozprávajú sa. Alebo takú halu s nohami a rozpráva ďalej. To je úplne strašne zvláštny spôsob komunikácie. Oni majú... Oni sú aj včeli, Áno. Ale vedete, ale vieš, a oni sa tak vedia, že prejde okolo týpek a proste, a oni urobia, že... A to znamenalo, že ten týpek bol vek. Áno. Ale však, jaké wow! Že aká to je schopnosť, nie? Že vieš, musíš hľadať slova a on to vie proste urobiť noho. Musíme niečo, spraviť štúdiu. A niekto rozumie, že... Musím ja niekoho presvedčiť, aby spravil štúdiu proste o tomto sociálnom malom, tejto mikrobublinke proste týchto hip-hop, alebo tak tanečníkov. A vlastne by sa iba...
Vidím, ma zatancovali. Na sedačka. A vieš čo najhoršie, že ešte hluchý by to pozeral a bol by, že aj tak nerozumiem, neviem. Neviete to vyvinúť do našej normálnej reči, kur... No, neprepáčte. Hluchý tlmočník, teda hluchý tanečníci by mu to tlmočili. Ináč, hej, no. Tí, tí majú dva výrazy, tí musia prepínať, to je jak dialekt. Vieš, rozpráva sa z... Tanečník môže, ale a môže cítiť nejak vlastne basu asi... Počuješ basu? Tak jak DJ bol hluchý, ano, DJ, cítiš, ktorý proste cítil basy. No. A hral celé podľa toho. To ti povie niečo o kvalite EDM. No, oni si dávali, on dával si taký ten basák pod ony, pod nohy, aby mu to jebalo do nôh a podľa toho miešal. To inak tiež... No, počúvaj, ale ty máš aj takú vec, že ty si sám išiel na Jamajku, kamarát, a si tam natáčal nejaké vlogy a všetky tieto strany. To bolo dávnejšie, no, už. To bolo... 2017, 16. Ja som to všetko vtedy pozeral, to bola taká radosť. To bola no sranda, a teba baví táto história veľmi. Ty asi si ideš celkom tieto naozajstné jamajské, aj tie naozajstné prúdy. Pouč nás. Pouč ľudkov, prosím ťa. Ty si encyklopédia. Encyklopédia. Sme tu asi traja na Slovensku. Sveťo je ešte taký môj mentor. A ja som vlastne vždycky ma to, že ja som vždycky ma bavila história všeobecne, akože dejiny, aj som študoval religionistiku, že ma bavilo to náboženstvo, aj celá tá filozofia za tým. A ani no vtedy, jak som to hovoril, že som vlastne u tatka našiel tú muziku, začal ma baviť to Rastafari, že som vlastne zisťoval, že čo to je, že mi to prišlo také, že strašne veľa vecí sa z toho dalo aplikovať, že bolo to také, že málo sektárske, nenásilné, do ničoho ťa nevnúcovali, pálili vlastne, že celá tá filozofia bola, že ma neubližuj ostatným a vlastne a buď v kľude, vieš. Tak ale není to aj také, že nesmieš používať soľ, korenie. Áno, áno. Nikdy si nesmieš... Má to tam viac. Tak to sú už také, že ortodoxné, vieš. Každá filozofia má takú ortodoxnú svoju vetvu. Že tá je v každej asi filozofia náboženstvom sú taký... No vieme, čo vieme povedať. Je to vyvinuté rastafarianstvo na poslovenský stene. Podstate, je z judaizmu. Asi áno, že stojí na starom zákone. Tak. Majú aj tie podobné symboly toho judského leva. Áno. Je tam tá Dávidová hviezda a vlastne oni sa s tým stotožnili, pretože jak kedysi boli Židia v exile, vlastne, že ich zobrali do Babylonu a vlastne však oni boli, to je presne preto sa tomu aj hovorí Babylon, to je veľmi zná, akože taký obľúbený termín na Jamajke, že Babylon, sa, tým sa označujú policajti, ale je zlý politický systém a barže, čo je zlé, tak to je Babylon. A jak boli vlastne Židia v exile v Babylone, tak oni sa vidia vlastne akoby, že čierni Židia a oni sú v exile na Jamajke v podstate a veľmi sa stotožňujú s tým biblickým príbehom, že ich tiež tam zobrali títo bieli okupanti a zobrali ich tam ako otrokov a oni teda by sa snažia o tú originál, tí Rastafariani sa snažili o repatriáciu, akože vrátiť sa späť do tej domoviny, čo bola vtedy akože Etiópia a bol ten Marcus Garvey, to bol taký akože veľký jamajský prorok, ktorý predpovedal akože narodenie čierneho kráľa, ktorý to celé uskutoční a zjednotí. A vtedy sa v Etiópii práve narodil Haile Selassie, čo bol, on vtedy sa volal Rastafari Makonnen, akože bolo jeho meno, a on bol že 220. priamy potomok kráľa Šalamúna a že celé to tak nejak zapadalo do toho konceptu. A na Jamajke začali vznikať také hnutia, vlastne ktoré sa snažili o to, že zakladali sa tie rastafarianské akože učenia, alebo jak by som to povedal, ale najprv to boli učenia hlavne o tom, akože o tom čiernom kráľovi v podstate, ktorý akože tam niekde v Afrike povstal a že zjednotí všetkých Afričanov a on ich dostane naspäť domov. Zatiaľ, čo on žil. On bol živý. Čo je celkom akože dosť rýchle. Málo kedy máš proroka, ktorý povie, ono sa to stane a zatiaľ niekde na druhej strane sveta začnú učiť o tom, že ty žiješ a že si a celý tento. Akože to dosť to také aj, quick. On preňo to bol extrémny trip, lebo on vlastne nevedel, že on je za nejakého boha v nejakom maličkom ostrove. Že on po nejakom istom čase vlastne aj na tú Jamajku došiel ako na diplomatickú návštevu a tam ho čakali, on sa bal vystúpiť z lietadla, lebo tam ho čakali všetci dredáči, on vlastne, on nemal dredy ani nič, že on bol etiópsky cisár, vlastne vtedy bol ešte cisár a on bol taký, historické pramene sa akože rozchádzajú, že niektorí hovoria, že on bol vlastne, strašne bol, on chodil do Európy, on spolupracoval s NATO a že rôzne, akože bol taký, že veľmi pokrokový, ale zároveň, že baraj bol aj trochu despota. Ale akože veľmi... Tak je to šlachtic. Bol to cisár, vieš? Je to šlachta. Dovtedy, že on sa narodil do systému, kedy on bol, že úplná hlava, že najviac zvrchovaná hlava štátu a nikto mu nemal, že
že nikto nič vie, že to ani ne, že žiadny parlament to ti pokriví, to ti pokriví akože život. On mal kámo týpka, ktorý mu... Aj keď si dobrá osoba. Ktorý chodil, on bol, že vykladáš na nohy, že on proste mu dával, že pod nohy iba, že to bola jeho funkcia celoživotná, že mu dával pod nohy, keď si on sadol na trón, že mu dával tú podnožku, vieš. A to je normálne, ale v tom je to normálne pre teba, lebo vlastne... Ty sa do toho narodil, že on to vôbec neriešil, vieš, to bol normálne proste, keď on išiel na diplomatickú návštevu hockam, tak on chodil s ním a keď bola stolička príliš vysoká, tak ešte mal aj podsedák, aby mu to dal pod zadok a potom mu to dal pod nohy, vieš, že proste normálne, že... Čiže on, a on potom vlastne, oni kázali, že tento vlastne to celé akože zorganizuje. A ten, čo ho predpovedal, tak to bol, že Marcus Garvey, a on bol, že veľký obchodník. On mal v Amerike, potom založil takú obchodnú spoločnosť, ktorá sa volala, že Black Star Liner. A on to bola vlastne, on vlastnil veľa lodí, to bola prepravná spoločnosť. A na Jamajke bol medzi tým type, ktorý rozbíjal toto hnutie, on sa volal, že Leonard Hovell. A on to tak trochu akože tiež sa nevie úplne ako, ale on predával lístky na lodi, na loď toho Marcusa Garveyho a slúboval všetkým, že vlastne tam príde to veľké loďstvo a zoberie ich naspäť na, do Etiópie, ale on, okay. To bol trochu fake, že mŕte ľudí predalo veľa vecí a čakali v ten deň v tom prístave, ale žiadna loď sa akože nekonala. A on to potom nejak vysvetloval, že neviem, fakt, kde je pravda, že nechcem sa na one a fuck upy, ale vlastne potom tieto rastafariánske vlastne obce akože zostali v tom učení, ale zostali na Jamajke, keďže sa akože nejak nemali dostať ak preč. A vznikla taká prvá osada, čo bola, že Pinnacle, a tam sa vlastne stretávali títo, akože už sa začalo vyvíjať to náboženstvo o tom čiernom vlastne v kráľovi čo, a preberali na seba, preberalo veľa vecí z judaizmu, z kresťanstva, ale treba z onej meditovali, že preberali z východných, že tým, že Jamajka mala strašne veľa vlastne ľudí odčadial, že oni sa jeho hovoria, vegetariánstvo je tiež veľká vec. Many, presne, že to tak, prišlo. Takže vegetariánstvo nie je ani, no, ani židovské, ani naša európska záležitosť. Vybrali, že ryby iba, oni tí pôvodní rastovia akože jedli ryby. A okej. Okay. A potom vlastne sa to tak, že úplne, že ajtal, že vlastne sa to zmenilo na, presne, to prišlo z toho východu zase. Tým, že tá Jamajka je fakt, že taká pomiešaná, že oni si aj hovoria, že one out of many, že tam bolo strašne veľa Indov a aj Číňanov, Japonci tam boli. Tak vlastne oni, to je taká zmeska toho všetkého. Si, no, na vyberkáš si. A potom vlastne prišla... A pritom zle si vybrali, lebo mese, tak dobre. Proste, ja budem jesť, sorry, to je... A potom sa vlastne rozhodli, že to náboženstvo by bolo super, keby vlastne bolo podporené akbyže aj nejakou hudbou, alebo že boli filozofické smery, tak to začali akože začali zháňať tú hudbu a vtedy vlastne na Jamajke fičalo v podstate už sa hralo ska, už bolo vlastne sa rozbiehalo rocksteady, to boli žánre, ktoré už na Jamajke vlastne boli a ska sa vyvinulo tiež nejakého, že z calypso, mento, čo boli predtým také akože rytmy Kuby a tej oblasti pôvodné, ale zmiešali sa vlastne s tými prvkami tých Afričanov, čo tam oni priniesli, to bolo burobubnovanie a najabingy a podobné, akože také hranie iba na bubny. A, okay. A začalo sa to miešať s tým ska a rocksteady a vlastne vyvíjal sa akoby, že nový žáner a do toho oni sa snažili, tam bol Ernest Wrangling, ktorý vlastne vymyslel chop, to bolo to čeká na gitaru a on sa snažil naučiť tých Jamajčanov, vtedy ešte aspoň to tak vysvetloval, že ich chcel naučiť hrať jazz, ale že to boli akože oni neboli jazzisti, to boli jednoduchí muzikanti, tam v takej Alpha Boys School sa to volalo, to bola taká jamajská muzikantská škola, odkiaľ vychádzali najlepší dýchári. A oni začali hrať ten čo akoby na druhu, že si ho tam tak nejak rátali a bolo to super a vlastne, a potom to je, máš aj v ska, aj v reggae, sú také, čeká len to rýchlejšie a oni to vlastne začali spomalovať. A keď sa to začalo miešiť to rocksteady takéže úplne spomalené s tým africkým bubnovaním, tak v podstate vzniklo akože takéto najabingy reggae, takéto úplne ortodoxné, ktoré sa začalo už miešať s tým náboženstvom a už do toho začali vstupovať ľudia. To je také veľmi pomaličké, také meditatívne. Áno, a to bol, že raz Indica Mikhail, level. Tak, presne. A na týchto ľudí, oni potom zo seba na tú filozofiu začali zoskupovať vlastne mladých hudobníkov, medzi ktorými bol napríklad aj Bob Marley, alebo Burning Spear, alebo Peter Tosh, ktorí sa vlastne naladili už na tú filozofiu, ako keby Rastafari. A na tú hudbu a už ju vlastne zobrali akoby za svoju, začali ju tvoriť a už to vlastne one, už to plynie. No a potom už to bumlo do takého levelu, že vlastne bola istá doba, kedy tam bolo viacej nahrávacích štúdií. No akože ako, v tomu vertik. Ako krčiem a všetko asi toto. Asi hej, no lebo tam, akože Jamajka všeobecne, že je proste, že to ani niekomu to tam nebolia, to ani neviem popísať, lebo to je proste, že úplne, že hudobný ostrov, že to je fakt, že tam proste není miesto, kde by si nepočul hudbu a není čas dňa, kedy si by si akože nepočul hudbu, že my sme z toho boli, že tam spali
padie ako na festiaku, že každý večer bol žiak na festiaku, že ale tam je to normálne, vieš, že hej. Keď si kúpiš auto, tak v prvom rade si tam dáš najlepší sound system, že auto môže byť hociaké najslabšie, vieš, že keď si kúpiš byt, tak v prvé čo si tam kúpiš je sound system, vieš, že keď si otvoríš obchod, tak prvé čo si kúpiš je bedňa a mic a všetci predávači sú pred obchodom. Púšťajú plátne a potom ku mne do obchodu dávajú do micu. Ja mám najlepšie toto, ja mám najlepšie toto, vieš, že neviem. A není to turistický trip. Není to tu pasce na turistov. Áno, to tam robia v najväčšom gete, kde není žiadny turist, tak proste to takto prebieha, vieš, že to je proste, že hudba ide úplne všade a že tam vlastne neexistuje, že život bez hudby, akože to si neodmyslíš, že my keď som tam bol prvýkrát na Jamajke a prišli sme sem, tak to, mne to tu prišlo, že úplná šeď, vieš, že nič som nepočul, niekedy zatrubilo auto, vieš, že úplne ticho, keď niekedy sa otvorili nejaké dvere a tam si počul hudbu, že a zavreli sa hneď, vieš, že niekedy na ulici niekto, čau, čau, vieš, keď išiel tam už z diaľky, ťa zbadal, jo, raz, vieš, už na teba kričal, každý na seba kričal, vieš, aby sa prekričal tú hudbu a trúbenie a semafory, vieš, neviem čo a... Každý ťa stretol, bria, bria, vieš, hneď úplne oné, že tak, že tam oni s tou hudbou proste, že brutálne akoby žili a toho Boba Marleyho sa chytil, že Chris Blackwell, ktorý bol vlastne na Jamajke, mal akoby svoje sídlo a také oddychovňu, alebo ja neviem čo, a on bol vlastne riaditeľ alebo zakladateľ Island Records, áno, ktorý už vydávali potom Barskoho, že obrovský, obrovský projekt a on vlastne z neho urobil akoby to, že roots, že on to, že roots rock z reggae, ten žáner, tak on ho vlastne tak trochu pokuroval, akoby bola Marleyho, aby bol priateľnejší pre európske publikum. Hej. Že aj bol taký rockovejší, alebo jak to nazvať. A zobrali ich vlastne na prvé túr do Anglicka, do Ameriky a potom už bol tak, že ten obrovský, obrovský boom, ale v tom čase ešte vlastne Bob Marley bol, že komerčné reggae a na Jamajke sa hralo iné reggae, že v podstate to jamajské originál reggae neznelo ako Bob Marley, že Bob Marley bol tá verzia vlastne upravená na ten... Ano, ano. Na ten náš trh, že oni to chceli urobiť s Pete Rontošom, ten bol, že príliš militantný, vie, že proste neprešlo to textovo. A oni sú tam celkovo, akože napríklad taký Capleton, ja som strašne mal rád Capletona, keď som vyrastal, ale to keď si uvedomíš, ty vole, akože chleb celé pesničky spieva o tom, jak páliť ľudí a proste no, jak páli poďme ich zničiť, poďme, má akože reálne list of people. Akože on to vysvetľuje, že oni, že oni majú, že oheň je strašne ako keby, že pre nich dôležitý a že niekedy sa to, že je to také agresívne v tých textoch, že faja pandém a faja pandém. No ale... ale potom ho vidíš v klipe, ako chodí na tom onom, hamery, ty vole, a má okolo seba gorily a si žena aj kamo, toto není, spirituálne si vysvetľujem. No oni sú proste, akože tam je, vieš, aj... Oni sú strašne tough, strašne gangsta niektorí, šialené gangsta. Tam je taký čas, vieš, že to hovoril aj, že Peter to, že first is justice and then it's peace, vieš, že oni proste, že on sa bude byť za ten justice a že potom chce mier, že vlastne, že nikdy nemôže byť mier, pokiaľ akože nie je tá rovnoprávnosť, alebo jak to nazvať. A v tých časoch ich, alebo keď to reggae vznikalo, tak tá rovnoprávnosť tam, že teda že vôbec nebola, vieš, že to bolo, že úplne v prdeli, že tí prví rastovia vlastne, že boli, že militantní, že oni si dávali tie dready, lebo to nosili, že bojové kmene v Kenii a im sa to akože ľúbilo a chceli dať najavo tú svoju bojovnosť, že oni hádzali molotovy, vieš, že Bob Marley mal prezývku, že Tough Gong. A to bol akože mal tvrdý úder, že on bol proste pouličný fighter, ktorý sa akože mŕte tvrdo bil, vieš, že keď si ľudia teraz aj myslia, že reggae, že to je pohodička a pís, že to sú slniečkári presne jak tí, že českí alebo ohničkári alebo niečo takto, takže vôbec není, že to boli normálne, že revolucionári, ktorí sa proste snažili o nejakú zmenu, vieš, že veľakrát. No, veľmi veľa je taká, že bojová hudba. Áno, áno. A potom, čo sa vyvinulo do dancehallu. Úplne, že ten žáner, že Bobo Shanti, že to je že religiózna, militantná hudba, brutálna, vieš, že a to, čo on tam vypráva, že on hovorí, že oheň, že je dôležitý akože element na tú purifikáciu. Áno, očisti všetky. A že oni to akože hovoria obrazne, že chcú spáliť týchto a chcú spáliť cirkev a tak, že oni to akože myslia, že vyčistiť, ale... Ale majú akože, pištole v klipe, majú pištole v klipe. Akože, to je Kingston je Batman Town, vieš, že tam sa proste strašne veľa strieľa a to je proste na tom postavené, že to je najviac na piču na tom je, že vlastne, že tam bolo to, že to je, že celé to vlastne začalo, že bola... obrovské dve strany a že o Jamajku sa bila v podstate, že Kuba z USA ešte v istom smere, lebo keď vlastne si Rusi dali na Kubu rakety, tak to bolo strašne strategické. Jamajka je hneď vedla a Američania vlastne chceli získať akože Jamajku jak ostrov, že oni tam budú mať strategicky, ale zase aj Kuba a to Rusko si ich chceli tiež akože pripevniť a boli tam vlastne dve také politické strany, PMP tuším a JLP, ktoré vlastne medzi sebou súperili. Ale najmä aj keď si superil tak, že vlastne si musel ovládnuť to geto a každé geto, každá ulica, alebo ten blok mal akože svojho dona, alebo teda takého, a tento politik mu dával vlastne,
dával mu zbrane, aby on vlastne obsadzoval širšie územia a tí politici ich dotovali a potom tí donovia vlastne nútili tých svojich ľudí, ktorí žili v tých štvrťach, aby volili tých politikov. To znamená, že oni ich brutálne tam sáčkovali zbrane a keď to dona chytila polícia, že polícia bola úplne v piči, lebo chytila, oni ho zavreli, ale ten politik ho ďalší deň pustil von, lebo on mal pod palcom, to bolo akože jeho don, veš. A tam sa tá situácia, že brutálne vyostrila, tam bolo, ja neviem, že my keď sme tam boli, to už boli akože lepšie časy, tak bol priemerne, ja neviem, že 30 ľudí za deň zabitých, vieš, alebo ja neviem, že a to je proste menší ostrov jak Slovensk, ktoré, vieš, menej ľudí jak na Slovensko, maličký ostrov. Akurát tam mali byť voľby a presne my sme počúvali správy, že typek nabiel dodavu a Uzino to tam pokropil, vieš, že 30 mŕtvych tam, 30 hentám a... Čiže oni tam, to, fakt, že táto politika, že tí geťaci s tým ani nemajú nič, že oni majú úplne piči tú politiku, oni tomu ani nerozumejú, len sa proste... Len sa majú striedavo horšie. No hej, no len proste sú tam tie gany a on musí strážiť tento roh, ty kokos, lebo inak ten jeho don urobí, ja neviem čo, vieš, že... A akože už je to teraz lepšie, ale v tých 90-tych to tam bolo akože úplne peklo, čiže oni aj títo artisti, oni všetci nosili normálne, že gany proste, vieš, a normálne proste, že... Ochranky, všetci majú. Bo Marley bol, že sám proste v tom z jeho dome ho proste postrelili, vieš, mal proste bol... A potom utiekol vlastne do sa schovávať, chvíľu sa schovával sám v Anglicku, čiže... A tiež chodili s ním gorily po Jamajke, vieš, že to bolo proste, no... Tough times. To je proste to, že aké sú stereotypy o tej hudbe a presne toto a actually to vôbec tak nefunguje. No, to sú väčší gangstri, ak tí najväčší New Yorkskí gangstri, čo si tu myslíme v tých rapových klipoch, vieš. Tak tam ten týpek, ktorý je fakt mieromilovný a spieva o mieru a o láske, tak videl, že také prsačiny zlé, vieš, že to je proste, že videl strieľačky na ulici. A videl ich od decka, lebo to je to, čo v tom gete sa deje. No. Proste nikto nemá čas, tie decka to vidia všetko. Proste vidíš vo veľmi 8-9 skorom veku. Alebo si súčasťou tých vecí. No to je peklo, že tam sú fakt 10-ročné deti, ktorý im povie, že videl som mŕtvolu 5-krát. No, a... Nie, že mŕtvolu detka, ktorý zomrel na starobu, ale že norme na ulici, vieš, že... A to ti trošičku setne ináč v ten vyvíjajúci sa mozog. A trošičku... To musí byť peklo, kam sú aké traumy do života, vieš, aký my... Nemáš terapiu, aby si sa z toho vyrozprával, keď si väčší. A nemáš ani peniaze, nemáš ako utec z geta, že tam máš jedinú možnosť, že šport, hudba a tanec. Že tam žiadna iná možnosť akože neexistuje. Preto oni vlastne sú taký sespul talentu. Presne preto z Jamajky tak šialené veľa športových a hudobných talentov, tak, lebo to je proste... Jediný spôsob, jak sa to bol. No, nemáš veľa tých rozhodnutí. Čiže tam a potom, keď hovoria túto ľudia, že no, on je taký, ale že on ani iný nemôže byť, vieš, že to je veľmi ťažko, vieš, že keď už máš fakt, že tečí ti do topánok a máš doma 3 deti, čo plačú proste a fakt ich nemáš jak uživiť, že ja neviem, čo by som ja urobil, keby som to mal takto, že fakt, že doma vidím, že mi zomiera od hladu a vidím, že sú tam nejaká chodia turisti a že sa viem dostať lacno k zbraniam, tak tiež by som si možno povedal, že no, však možno raz ich ozbijam, že však im sa nič nestane, nikoho nezastrelím, iba si proste zoberiem ich lova a nakrmím rodinu aspoň na 2 týždne, vieš, že tam tento morálne svetielko, neviem, že tam je potom. Moja pani bola na Jamajke a nemala jedinú zlú skúsenosť. A kde bola? Tiež Kingston. A potom išli už potom niekde. Že boli, no že Kingston sú dobré štvrtia, sú zlé štvrtia. My sme tiež boli, že boli štvrtia, kde sme sa pohybovali úplne sami, alebo že som si išiel do obchodu, alebo tak. A že ja som tam bol raz, vieš, všetci, že jo, raz, lebo som mal dready, že bol som v kľude. Ale boli sme raz v Trenchtowne, že to bolo také, že úplne zlé geto a tam to bolo akože na piču, že tam sme boli aj s lokálom. A prišiel za nami nejaký lokál, akože iný, a ten, boli sme tam s Laozim, on mu obkreslil v kruhu taký, akože taký polkruh v piesku nohou a povedal mu, že to, že tu stojíš, stojí neviem koľko peňazí. A Laozim, že čo, že nie. A my sme chceli akože odtiaľ odísť. A ten lokál, čo tam bol s nami, on prišiel za nami, že koľko chce peňazí, že chalani, dajte všetko, čo máte. A on sám doplatil zvyšok, ten, čo tam bol s nami, lebo on, že tomuto proste, že to je syn lokálneho nejakého úplného šéfa, a že proste, že čo ti on povie, tak to bude, že keď chceme odtiaľ to ešte odísť, tak mu proste zaplatia to, čo vám povedal, že neodvrávaj. Tak sme proste zaplatili, neodvrávaj. A išli sme preč, vieš, a vtedy som si hovoril, že koko, že no, tu by som nechcel byť asi, že úplne sám, alebo že proste so zlou angličtinou, že by som mu nerozumel, alebo niečo, vieš, že... Čiže veľakrát sa ľudia na... No, to si smáhda! S mapou. Varum? A chlapi ma, že teba už nikto nenájde nikdy. Čiže sú, no, čiže sú tam aj miesta, ale proste nešiel by som asi hockam, vieš. Videl si svetelkujúcu vodu? Videl si modrú vodu? Modrú vodu. Modrý oceán? Nevidel si? Nevidel. Na Jamajke je ten prekrásny... Viem, to som ono, ale prekrásny jav, že ti mikroorganizmy svietia v noci, keď ich rozrušíš. Aj vlny to robia. Áno, a ty keď sa prebehneš, tak to je, že to je ako videomapping. Ale to videli raz večer, keď sme išli na člne a ja, že to čo je? A normálne všetky vlnky, čo dával ten čln, tak to je, keby svietili, že úplná halus psychoty kokos. To je veľmi prekrásny jav. A deje sa to na zopár miestach na svete, ale Jamajka to má, že konštantne môže sa na to spoľahnuť. Vieš vybudovať turizmus na tom. Dobre,
musíme končiť, lebo Frank ide strihať túto epizódu a naozaj pôjde ešte dneska von. To je neuveriteľné. Aby tá súťaž, ktorú teda máme od toho Disney Plus o 10 minus 1, 9, od 9. Ale v podstate vlastne teraz si uvedomím, že vlastne to dáme len Patreonom, lebo 13.9. máme liveku, čo je budúci týždeň útorok a v stredu to ide pre verejnosť. Čiže je to len pre Patreonov, len pre celá Patreonov. Súťaž. Teraz ten krásny dokument som videl o tom, ako je teraz momentálne, že je najmodernejšia záležitosť je, že byť nahnevaný na niekoho. A už sa robí na to výskum. Ako ideš článok po článku, ale napíšeš, a tento je chuj, a toto je chuj. A ideš a vieš ich urobiť, že 100 za hodinu a normálne už robia ľudí s tými diodkami, že čo ti to robí s mozgom. A je to, že veľmi podobné, že keď papáš čokoládu, alebo niekto sa ti hrá s pišulajkom, je to normálne, sa odbavujú tí ľudia. Reálne tvoj mozog. Je to tak dobre pre teba a preto to chceš robiť a tí ľudia a preto ich to baví a preto je ten stereotyp, ten človek, čo proste stále toto, lebo reálne ti to istým ľuďom, ale je ich že vraj dosť veľa, to dáva nejaký zvláštny plezír. To je halus. To je, jo. Toto ma obišlo, akože nikdy som sa v tom nenašiel osobne, že vypisovať hejterské komentáre. Ja ani tie, ani pochválne. Ani ja žiadne. Ani asi, ja doslova, no, že žiadne, ja komentár ako možnosť v tej aplikácii niekedy som využil páčik niekoľkokrát za svoj život. No. Reálne. Ani nie. Dám srdiečko, no. Alebo keď dám palček. Keď všetko najlepšie je k narodeninám, alebo tak. Ja aj to sa myslím, ale tiež párkrát, lebo musíš vidieť, že aj Ježiš, tento mal narodeniny a vidíš na 170 komentárov a posledný je sajfa, že OK, tak tam sú dôležité. Ak je posledný sajfa, tak to budú dôležité, tak dám hneď pod sajfu. A ja som tu! Iba odpovedať na ten sajfov, vieš, iba tak, že odpovedať a tam... Lebo v skutočnosti žela všetko najlepšie, ale v skutočnosti jedna časť teba kričí, a ja som tu! Presne, ma, a ja ma, som tu, vidíte ma! Existujem, použiť komentárom! Fuck that shit. Naše deti budú oveľa lepšie bez týchto vecí asi. Hej, no. Asi, hej, kamoško. To je taký nápad, čo mám v poslednej dobe. Zmení sa mi to určite. A tak nás to tiež ešte stihlo vlastne, v podstate vieš, že si do toho nevyrastal. Je to podľa mňa zvláštny sociálny experiment, ktorý sa odohrá a nejako to bude končiť. Nejako bude mať koniec všetky tieto social media. Akože niekde určite, ale sa to minimálne na tom, sa z toho stane taká nejaká vieš, že... Transformuje sa to inám. Každý dostaneme čip do hlavy a nebudeš musieť moc odrbávať alebo nič. Vieš, doslova pozrieš sa na Franka a dáš mu naozajstnú aj emóciu, ktorú cítiš, alebo hociakú inú vec, alebo neviem. Alebo urobíme IQ testy na komentár. No. IQ testy. To by som bol za. Že chce sa vám komentovať, a ty že ani veľmi nie. No tak môžete, tak môžete. Takýchto hľadáme. Takýchto by sme... Ja vás nekomentujem. Dobre, Rybička, povedz ľuďom ešte nejaký odkaz. Zas budú, že iba Lužina hovorí. Ježiš, teraz som znervoznil. Majte sa radi všetci. Buďte v sebe úprimní. Vidíte, prečo ja veľa hovorím? Lebo keď... No. Nie, počúvajte dobrú muziku, by som povedal. Nerobte ostatným to, čo nechcete, aby robili vám. A hlavne sledujte Luživčaka a Medial Banana, lebo to sú najlepšie veci, čo to, sa to si zaslúžiš tričko Luživčak podcast. Hey, ja som rád, že to rájem preto. Gifts and gifts, kam. A dáme ti aj Disney+. Ako vieme, to je to na nejaké kartičke, Frank? Stavím sa, že to nemá fyzickú podobu, že? Není to nejaká kartička, kde zoškrabeš kód. Tu máš Disney+, plus, áno. Keď to otvoríš, tak to zaspíva. Príde mi na mail. Tak ja neviem. Netuším, tak Frank ti nejakým, ty vole, fucking widgetom pošle nejakú vec a QR kód, ktorý načítaš. Holubom. A keď to vytetujú na človeka, tak... Čo bolo zlé na zotieracích kartičkách s kódom? Pamätáš, ak to na kredity všetko toto si zotrel, naťukal a všetko... A malo to fyzickú podobu. Bolo to, reálna vec to bola. Mohol si to doma ukázať. Aha. Mám to. Disney Plus som si kúpil. Recyklácia plasty a takéto veci. Aj pravda vlastná, aj pravda. Dobre, amen. Tma.